Krásný večer, drazí přátelé. Vítá se ptání na přednášce doktora Igora Bukovského z ambulance klinické výživy z Bratislavy. A dříve než začne, tak máme pro vás pár oznámení. A dostali jste většina z vás letáčky o sanatoriu. A kdybyste chtěli na ozdravný pobyt, tak vy všichni, kteří jste tady na této přednášce, tak máte od nás krásný vánoční dárek. Máte 500 korun slevu na tento ozdravný pobyt. Je to vlastně sanatorium, kde si můžete za týden vytvořit nové návyky, stravovací, zbavit se různých zlozvyků a vlastně mít asi 8 přírodních procedur denně. Takže je to úžasná regenerace organismu a vlastně to, o čem pan doktor bude tady mluvit v těch informacích, vy to tam můžete za ten týden se naučit praktikovat. Takže srdečně zveme do Jeseníku, do Centra zdraví, kde se naučíte ten nejlepší ozdravný a preventivní program New Start. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, můžete se obrátit, nabízím vám ty knihy, takže budeme tam. Zároveň jste dostali i letáček nebo malý papírek, kde máte dotazník osobního růstu, protože tady probíhají kluby zdraví a různé přednášky. Můžete tam zaznačit, pokud budete mít zájem o jakékoliv vzdělávání, protože i po duševní stránce je důležité se rozvíjet. No a máte tam také možnost kontaktu, když tam dáte na sebe e-mail nebo telefon, tak vám budeme posílat informace z následných podobných akcí, jako je tady tato. A teď už předávám slovo organizátorům a panu doktorovi. Takže děkuji za tyto informace pro vás. Dovolte mi, přátelé, vás přivítat na netradičním klubu zdraví, setkání, protože my tady v Brně ten klub zdraví máme vždycky v úterý, třetí úterý v měsíci. V prosinci víme, že bude druhé úterý, aby to nebylo pravidlo. Za náš klub zdraví tady na Olomoucké, na chodbě na stolečku si můžete vzít pozvánku, kde jsou i stránky, kde jsou informace k tomu, jaké akce se tady dějí. Já vám na konci připomenu, co nás může čekat v nejbližší době, ale dnes jsme tady všichni, protože k nám přivítal milý host, pan doktor Igor Bukovský. Moc si vážíme toho, že si našel čas pro to, aby tady s námi mohl být. A věřím, že přednáška, která bude následovat, bude pro nás všechny pozbuzením, možná něčím novým, a o toho jsme tady. A klub zdraví je prevenci zdraví a to je to, co od toho očekáváme. Pokud by kdokoliv z vás měl žízeň v průběhu tady na chodbě, bude možnost se napít, takže to je první věc. Druhá věc, většina z vás už to ví, záchody, jsme v rekonstrukci, takže záchody jsou mimořádně v horním patře, tady teda na chodbě při vstupu nebo v horním patře. A to je asi všechno, a já vás poprosím, abyste si vypli mobilní telefony, abyste nerušili. Na přednáška může být delší, takže kdybyste potřebovali na toaletu, asi můžete v průběhu odejít, ale tak, abychom nerušili. A já vám přeji příjemný poslech a pana doktora Bukovského vítám, přeji vám slovo. Dobrý deň a dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem vám, že ste si urobili čas, lebo ste mohli robiť veľa iných vecí. Vážim si to. A vážim si vašu odvahu byť so mnou v jednej miestnosti. Pretože to nemusí byť veľmi hodný záznam vo vašom osobnom profile. V budúcnosti, ktorá nás možno čaká. Budem hovoriť o detoxikúre tela a duše preto, pretože napriek tomu, že sa téme výživa a zdravie a prevencia a podporná liečba a výživo mnohých ochorení zaoberám viac ako 30 rokov, tak som nadobudol presvedčenie, že za tie ostatné 3 roky sme zažili veci, kedy mám pocit, že téma výživy vo vzťahu k hmote tela, teda k tej hmotnej stránke nášho bytia, začína ustupovať do pozadia a mám pocit, že to, čím bola zaťažená duša za posledné 3 roky, tak to vyžaduje detoxikáciu duše a preto chcem tie veci spojiť a budem to takto komunikovať. A dúfam, že vás to neprekvapuje, lebo tak to bolo aj v názve. O čom nebudem veľmi hovoriť, je detoxikúra, povedzme, po vakcínach, alebo nejaká
nejaká snaha zbavovať sa spike proteínu, pretože o tom veľa neviem, ani si nemyslím, že o tom veľmi veľa vieme. Z diskusie práve vonku mi ale napadla jedna vec, a ktorú som upozornil možno na takú súvislosť, ktorá s tým črevom a s veľmi dôležitou, s mimoriadne dôležitou vecou, ktorú máme v tráviacom trakte, a to je bariéra medzi životom a smrťou. Viete, že máme v čreve bariéru medzi životom a smrťou? A že tá bariéra má len 200 až 500 mikrometrov. 500 mikrometrov je pol milimetra. A bariéra má iba pol milimetra. A tá bariéra je zodpovedná za to, že vás dnešný obed nezabil. Keby sme dnešný obed, jedli ste na obed niečo. Áno, viete, nie? No, tak keď postíte, tak ste jedli raňajky možno, alebo včera večer, to je jedno. Predstavte si svoje jedlo, ktoré ste jedli naposledy. Predstavte si ho normálne, tak si spravíme taký myšlienkový experiment. Teraz ho vložíme do silného veľkého mixera, kde to všetko rozmixujeme, pridáme tú vodu ešte a podáme vám to v infúzii rovno do krvi. Nemám ku komu hovoriť, pretože by to každého zabilo. Ale keďže sme to zjedli, keďže sme to požuli, prehľuli a prešlo to pažerákom do žalúdka a prechádza to tráviacím traktom, tá pol milimetra hrubá bariéra medzi životom a smrťou spôsobí ten rozdiel, že po konzumácii toho, čo by nás v krvi podané rovno zabilo, tak nás nie že nezabije, ale nám aj pomáha. Pomáha nám kalóriami, pomáha nám substrátom, bielkovinami a hmotou, ktorú potrebuje naše telo, pomáha nám vitamínmi, pomáha nám to vlákninou. V čreve máme bariéru medzi životom a smrťou, ktorá je 500 mikrometrov hrubá. A keď by som ju mal znázorniť, tak by som použil možno teda tento predmet. Ak sú toto bunky sliznice vo vnútri, v čreve, keď si predstavíme črevo na nejakom reze, tak je to taký kruh a vo vnútri je tenká vrstva buniek, ktoré sú priamo v kontakte s tým, čo jeme. Na povrchu toho, môžem si dovoliť použiť toto, prepáčte, ale to by ste asi museli potom obliekať, lebo ja potrebujem teraz zobraziť hlien. Špeciálne bunky v sliznici sú zodpovedné za produkciu hlienu, ktorý sa na tú sliznicu rozprestiera. A v tom hliene žijú prilepené baktérie, ktoré sú veľmi dôležité, pretože nás alebo chránia, alebo nám škodia. Podľa toho, aké tam máte. A toto celé, tá vrstva buniek a hlienu a baktérií v tom prilepených je 500 mikrometrov, teda maximálne. V hrubom čreve to býva najviac, to má najväčšiu hrúbku. Ak je všetko v poriadku, tak je to tých 500 mikrometrov, pol milimetra iba hrubé. A to je tá bariéra, ktorá bráni tomu, aby sa nestalo s jedlom, ktoré sme zjedli, cez tráviaci trakt prijali, to isté, čo by nám spravilo podané rovno do krvi. Toto je bariéra, ktorá nás ochráni. A toto si chcete chrániť a chcete to udržiavať v čo najlepšej kondícii, pretože je to bariéra medzi životom a smrťou, ktorá rozhoduje nielen o tom, že čo zo svojej potravy získame, ale ovplyvňuje nás ten stav na úrovni trávenia, tráviacich orgánov, metabolizmu, génov, mozgu. Alzheimerová choroba najskôr vzniká v nervovom systéme čreva, potom sa objavuje v mozgu. Vzniká tam preto, pretože je tam nejaký chronický zápal, pretože v tom prostredí žijú zlé baktérie a pretože tá bariéra sa naruší. Syndróm presakujúceho čreva, o ktorom ste už možno počuli, je situácia, pri ktorej je tá bariéra narušená, tie bunky sa fyzikálne rozpájajú a potom sa do krvi môže dostať všeličo, aj baktérie. A to spôsobuje chronický zápal, pretože sa cez sliznicu do našej intimity tela, do krvi,
do prostredia, ktoré je kontrolované imunitným systémom, neustále monitorované bielými krvinkami, aby rozpoznali to, čo je moje, to, čo je cudzie, a to, čo je cudzie, toho sa treba zbaviť. A zbavujú sa toho za cenu útoku, za cenu zápalu. A to črevo je naozaj narušené a tá bariéra je oslabená, do krvi vôjde toľko vecí, ktoré ten imunitný systém štartujú, a toto podporuje zápal, voláme to chronický zápal, ktorý škodí kolagénu, čo je obrovská téma na jednu knihu, kolagén, chcete mať zdravý kolagén, nechcete si kupovať kolagén, a nekupujte si ho, a nejedzte ho, ale chcete mať svoj vlastný zdravý kolagén, pretože je základnou molekulou, na ktorú je všetko v organizme pripojené, spojené a nejako to funguje. Všetko je v tele udržiavané v nejakej štruktúre pomocou spojivového tkaniva a kolagén v tom hrá významnú úlohu. A chronický zápal napríklad poškodzuje ten kolagén. A to nie je len o nechty a vlasy a kožu, ide naozaj o štruktúru orgánov. Kolagén je súbor molekúl, je ich 28 typov a 28 typov bielkovín a 28 typov bielkovín kolagénu v ľudskom organizme predstavuje najväčšiu hmotu v ľudskom tele, ak dáme vodu nabok, ale zo všetkej hmoty nášho tela, zo všetkej pevnej hmoty nášho tela, kolagén predstavuje najväčší podiel, každý dospelý človek má 3 až 4 kg kolagénu. A pri chronickom zápale, ktorý môže začať v tom čreve tým, že je tam zlá mikrobiota, alebo je tam málo hlienu, alebo sú tie bunky zapálené a presakuje cez ne do krvi niečo, čo by presakovať nemalo, toto napadne aj ten kolagén a v dôsledku potom nie len, že bolia krvi, nie len, že koža má problém, nie len, že vlasy sa zhoršia, to nesúvisí s tým, čo sa mne tu leskne na hlave, ale je postihnutý každý orgán a všetky bunky a celá štruktúra ľudského tela je tým narušená. Ja by som poprosil, aby sme zahasili tie svetlá, ktoré sme sa dohodli, že už budú zahasené. Ďakujem veľmi pekne. Tak to je v poriadku, hej? Dobre, lebo ja vidím, že keď už niekto bude zaspávať, vidím na vás. A vám sa bude takto lepšie čítať zase. A ja ešte sa tu zorganizujem. A hovoril som o tom teraz práve preto, pretože tu zaznela taká téma, že v rámci detoxikácie voči vakcíne sa odporúča používať ACC. ACC, ak sa nemýlim, je to teda acetylcysteín, čo je mukolitikum, ktoré sa bežne používa pri tých stavoch, ako je cystická fibróza, ochorenie charakteristické tým, že v organizme vzniká veľmi hustý väzky hlien, ktorý zalepuje potom rôzne štruktúry a otvory a dýchacie cesty a tak. A to mukolitikum je prostriedok, ktoré má ten hlien rozpúšťať. A solmukol, myslím, že tiež je známy aj u vás, že sa to predáva pod značkou solmukol. A podobné formy toho acetylcysteínu, L-acetylcysteín, sa využívajú pri liečbe ochorení dýchacích ciest, pri chronických stavoch alebo pri akutných, keď sa dýchacie cesty nedokážu dobre zbaviť toho zahlienenia, tak sa použije látka, ktorá ten hlien rozpúšťa a umožňuje ho vykašľať. Ale ja som pred chvíľou hovoril, že v hrubom čreve je dôležitou súčasťou bariéry medzi životom a smrťou hlien. A dlhodobé užívanie veľkých dávok acylcysteínu môže ten hlien rozpúšťať rovnako ako ten, ktorého sa snažíme zbaviť pri zápale dýchacích ciest alebo podobne. Ja si nemyslím, že je veľmi rozumné užívať cystická fibróza je extrémna diagnóza, ale to netrpí veľa ľudí. Ale ak by sa niekto začal systematicky zbavovať teraz na úrovni počtu zaočkovaných ľudí pomocou takéhoto mukolitika, nejakého spike proteínu a má tá kúra, detoxikúra trvá dlho, tak sa môže stať, že si viac poškodí svoje telo a spôsobí poškodenie ochrannej vrstvy hlienu v čreve, než si pomôže. Takže som veľmi, veľmi pokorný a s veľkým otáznikom ten ACC. No a takýmto spôsobom vás teraz skúsim previesť cez tému, ktorá podľa mňa teda má byť spojená detoxikúra tela a duše.
skôr než sa na to dáme, tak vám zobrazím kanál alebo web, kde sú umiestnené teraz všetky zrušené a zmazané videá. Ďakujem vám veľmi pekne za povzbudenie, za to, čo ste mi povedali, mnohí, s ktorými som sa už stretol. Povedali ste, že vám pomohli moje videá počas covidu si zachovať zdravý rozum. Mne zase pomáhalo si zachovať zdravý rozum tie videá robiť pre vás. A ešte mi tak teda niekto povedal, že ďakuje mi za odvahu. Ja som, to má veľké následky pre moju činnosť, najmä pre dôveru ľudí voči k tomu, o čo sa ja usilujem v rámci nejaké snahy pomáhať zdravým ľuďom ostať zdraví. Moto mojej misie je, že urobte všetko preto, aby ste neskončili v nemocnici. Z rôznych dôvodov. Jeden je, že v tých nemocniciach proste nie je veľmi dobré. Doma je lepšie ako v nemocnici. A z ďalšieho dôvodu, že prosto myslím si, že je veľmi, veľmi ohľaduplné a že je veľmi etické žiť a správať sa tak, aby som v nemocnici nechal miesto pre tých, ktorí to naozaj potrebujú, lebo sa tam dostanú nie z vlastnej viny. Ale byť cukrokárom, byť hypertonikom, byť človekom, ktorý si vedome ničí zdravie a život a potom odčerpávať nielen z prostriedkov na poskytovanie zdravotnej starostlivosti príliš veľa, ale zaberať miesto v nemocnici príliš často, tak to nie je etické, to je neslušné. Takže ja sa necítim hrdina, ja nepoviem, že ja nemám strach, ale ja mám svoje strachy zorganizované, usporiadané. A ja som si počas toho, ako sa to spustilo, ja som si uvedomil, že ja sa oveľa viac, než ľudí, ktorí mi niečo môžu spôsobiť, lebo však ľudia sú aj zlí, ale ľudia sú len na tej úrovni, čo už vám môže spraviť človek. Však je to človek ako vy. Ja sa oveľa viac bojím toho, čo sú tí ľudia schopní nie spáchať mne, ale nám. To, čo sa spustilo, sa podľa mňa ešte stále iba začína. A to neuveriteľné dobrodružstvo, ktoré sme zažili a ktoré je do veľkej miery teda zahambujúce pre nás všetkých, pretože sme neboli pripravení na to, my sme naozaj neboli pripravení na to, že takto s nami niekto dokáže zaobchádzať. Nevedeli sme, ako sa máme brániť. A cítime sa stále veľmi bezradní a bezmocní voči tomu, čo sa deje ďalej. Takže ja nie, že nemám strach, ja mám tie strachy tak usporiadané, že to, čo stále ešte robia so mnou, pre mňa je menší problém ako to, čoho nás chcú, v čom by mal žiť môj syn. A rozvrátená spoločnosť a agresivita a to, čo pociťujeme, ja neviem, ako to je tu, ale ja to zažívam niečo, z čoho nemám dobrý pocit. Prosto ja pozorujem, že v spoločnosti sa zmenila nálada, zmenilo sa chovanie ľudí, správanie šoférov, správanie ľudí v obchodoch a nie k lepšiemu. A mňa to trápi a je to podľa mňa veľmi nebezpečný signál a nevieme, akým smerom sa to zvrtne, ale ľudia sa stali agresívni a majú to, a má to veľa dôvodov. A rastie obrovským tempom, rastie počet ľudí, ktorí trpia úzkosťou, panickými atakmi, depresiou a podobne. Mladí ľudia, malé deti, ktoré boli postihnuté tými zavretými školami a sú poznačené na celý život, to sú rozbehli neuveriteľné procesy, ktoré sa budú rozvíjať v spoločnosti veľmi dlho. A pre mnohých na celý život, áno. Nedávno vyšiel článok o tom, ako už to priznávajú v Spojených štátoch, majú už analýzy tých školských testov a oni hovoria, výsledky testov v matematike a gramatike dnešných školákov jasne ukazujú, že to vzdelanie a tá vzdelanostná úroveň bola hodená za 3 roky
o 20 rokov dozadu. Že úroveň tých výsledkov je taká ako pred 20 rokmi. To je strašné. Tí ľudia budú postihnutí v podstate na celý život, pretože to naozaj zhoršuje šancu na úspech v uplatnení sa, šancu na získanie dobrého vzdelania, lepšieho zamestnania, vyššieho platu, lepšej realizácie. Koľko ľudí z tých, ktorí boli takto, a vždy sú najviac postihnutí tí, ktorí sú slabší, sociálne, chudobnejší, majú menší prístup, sú menej motivovaní. Zachraňujeme životy, teraz musí ísť ekonomika nabok. Ekonomika to je zdravotná starostlivosť, ekonomika to je aj školstvo, vzdelávanie, ekonomika to je aj spravodlivosť. To sú všetko luxusné funkcie spoločnosti, ktoré sú umožnené preto, lebo sme dosiahli nejaký stupeň ekonomického bohatstva. A zavrieť tie veci, zaprosto to takto zlikvidovať, to bude mať obrovské následky. A ja veľmi želám tým, ktorí sa spolupodielali na tom, čo sa dialo, v panike a v hystérii, bez opory v naozaj vo vede, aby boli medzi prvými, ktorí budú postihnutí tým ekonomickým úpadkom. Mám na mysli vedcov, pretože vedci predstavujú naozaj luxusnú funkciu spoločnosti. A tí nás mali podržať. Človek je tým, čo jedáva, to je veta, ktorú ja v tej viac ako 30-ročnej misii v rôznych podobách samozrejme komunikujem veľmi dlho. Každá ľudská bunka je len z toho, čo zjeme. Keď sme sa narodili, tak sme mali koľko? 3,20, 3,5 kg, 4,70, Valibuk mal 4,8. A teraz máme koľko? Teraz tu vidím také 42, aj 48, aj 60, aj 70, 140 nevidím, ale narastli sme, pretože sme pod vplyvom signálov, ktoré spôsobili, že z malinkého dieťaťa sa vyvinul dospelý človek, ale tá hmota je z čoho? Len z toho, čo jeme a pijeme. Tá hmota, z ktorej sme narastli a hmota, z ktorej sa náš organizmus neustále regeneruje, je len z toho, čo jeme a pijeme. Každá molekula v našom tele je len z tej hmoty, ktorú prijímame cez ústa. No nie je žiadna iná možnosť. Každú sekundu vznikne vo vašom tele 1,5 milióna nových červených krviniek. Každú sekundu. Za 7 sekúnd má každý človek, ktorý tu sedí, viac červených krviniek, ako je obyvateľov Českej republiky. Len červených krviniek. Za 7 sekúnd. V každej červenej krvinke je 280 miliónov molekúl hemoglobínu. Chcete hemoglobín? Ja vám garantujem, že chcete, aj keď ste o ňom ešte možno nepočuli. Ak? Ale hemoglobín je molekula, ktorá má 4 atómy železa a na tie atómy železa sa naviaže kyslík a tá jedna červená krvinka, kde je 280 miliónov molekúl hemoglobínu krát 4, to je počet atómov železa, má v kapilárach v plúcach 2 sekundy na to, aby sa na tých 280 miliónov krát 4 naviazal kyslík, ktorý potrebuje každá bunka, aby mohla z glukózy alebo mastný kyselín získať energiu, ktorú potrebuje na to, aby tá bunka fungovala. A k tomu potrebuje mitochondrie. V každom okamihu prebiehajú v našom organizme nepredstaviteľné, vesmírne procesy. Procesy, ktoré sa dajú zobraziť naozaj vesmírnymi, nepredstaviteľnými číslami. A každú sekundu vznikne 1,5 milióna nových červených krviniek a v každej je 280 miliónov molekúl hemoglobínu, tak si vynásobte tieto dve čísla. Dostanete číslo, ktoré sa vám už normálne nezmestí na displej. A je zobrazené pomocou, že 10 na 9, alebo na 11, alebo na 12. A to sa bavíme len o jednom type bunky, červená krvinka. V každej sekunde vznikajú iné bunky. My sme prosto živý organizmus, v ktorom prebiehajú neustále procesy odumierania, straty, rozkladu, rozpadu, ale neustále prebiehajú procesy regenerácie a obnovovania. A to všetko sa deje pomocou hmoty, ktorú príjmame. Takže človek je tým, čo jedáva. Poznáte ešte iné vyjadrenie takéhoto, tejto múdrosti? Co vstřebá.
Prosím? Že člověk je tím, ne co sní, jsem slyšela, ale tím, co dokáže to tělo střebat. A tak to už je, hej, to taky, co taká, ještě také zredukovaně ještě ďalej. Čo bretariáni? Bretariáni nemajú dostatok odvahy, aby sa nechali aspoň na týždeň zavrieť do nejakého laboratória, kde by sme sa dozvedeli, ako to v skutočnosti je. Tak. Lebo popierajú všetko naše poznanie. Ak žijú z energie svetla, tak by mali mať chlorofil, pretože inak nie. Namiesto hemoglobínu napríklad. Pokiaľ sa nedá niekto, kto sa vyhlasuje za bretariána na týždeň, aspoň na týždeň zatvoriť do metabolimetrickej komory, kde bude pod ohľadom, kde sa monitoruje jeho metabolizmus s pomocou vydychovaných plynov a spotrebovaného kyslíka a vydychaného CO2 a pomocou hmotnosti a sledovania moču a tak ďalej, tak pre mňa toto je téma, o ktorej sa nebudem baviť vôbec. Lebo ak niekto objavil spôsob, ako sa dá žiť bez jedla, tak je morálne povinný poskytnúť ten svoj príklad, aby sa to dalo použiť na vyriešenie svetového hladu. Keď už nič iné. Ešte poznáme takú verziu Hippokratovu, že čo, jedlo nech je vašim... Lékem, áno, ja viem, áno, liekom. Jedlo nech je vašim liekom, alebo ja mám takú verziu, že povedzte mi, čo jete, a ja vám poviem, aké budete mať diagnózy. Človek je tým, čo jedáva. Ale ja som v istej fáze života pochopil, že nechcel by som byť len súčtom tých krémešov a štrúdlí a grilovaných kureniec a majonézových zemiakových šalátov, ktoré som jedol už ako dieťa, lebo moja mama a staré mami boli výborné kuchárky a pekárky. Jedol som toho veľa a bol som reprezentant Československa v plávaní. A my sme trénovali 12 kilometrov, denne sme odplávali každý deň 12 kilometrov. To sú 2x2 hodiny tréningu a v intenzívnych tréningoch, ktoré som zažil aj tu na Lužánkach. A k Brnu mám veľmi blízky vzťah. A zažil som tu aj veľa radosti pri víťazstvách a veľa utrpenia pri tréningoch a sústredeniach. A to je bánická práca, ťažká práca. My sme išli po kalóriách. V Brne som si spravil svoj osobný rekord, že plechovka, salka a jeden biskupský chlebíček za 8 minút. Skúste to. Celé. Roztrasený v hypoglykemii som utiekol z bazéna a bežal som do skrinky a kľúčikom od skrinky a teniskou som preražal to sálko, kde sa to dalo piť, mal som 14 rokov, 15 rokov a tak v takom stavu sme sa ocitali. A že sme po kalóriách a ja som ale strašne rád, že človek nie je iba súčtom toho, čo sme zjedli, iba tých jedál a tých kalórií. Človek je aj tým, čo mu verím. Aj keď nie som si istý, či toto meno je dovolené zobrazovať. Lebo už draje mrázik a nebudú vysielať. Nič na tom, že to vzniklo, tuším, skoro ešte za Stalina. A že na tom zarábali tie televízie 40 rokov. Až teraz to začne byť problém. Až teraz, až v Lani to začal byť problém. Však. Človek je aj tým, čo mu verí a čím síti svoju dušu, ako stavia svoj konštrukt sveta, života, ako má postavený konštrukt hodnôt. Človek je aj tým, čo mu verí. A preto chcem hovoriť o tých veciach v nejakom spojení. Čo sa týka tela, tak toto je podľa mňa základný fakt, z ktorého treba vychádzať. Nie, človek nie je zabitý tým, že jedáva nejaké potraviny, v ktorých sú nejaké farbivá, alebo arómy, alebo nejaké zvyšky pesticídov. Človek je zabitý tukom, cukrom, alebo solou, alebo zomiera na otravu duše. A
Ak by v našej kultúre bolo zvykom zobraziť na náhrobnom kameni príčinu smrti a prešli by sme sa po brnenskom cintoríne, ja som si absolútne istý, že by sme nenašli žiadny náhrobný kameň, na ktorom by bolo napísané, že tento človek zomrel na E-326. Na tretine, na polovici tých náhrobných kameňov by sme našli oznam, že zomrel na ischemickú chorobu srdca, zlyhanie srdca, infarkt, aterosklerózu generalizovanú, mozgovú porážku a podobne. Kardiovaskulárne ochorenia predstavujú zhruba polovicu úmrtí. Na tretine náhrobných kameňov by sme našli informáciu, že zomrel na onkologické ochorenia, tie predstavujú asi tretinu. Cukrovka a iné následky obezity predstavujú ďalších asi 10%, lebo aj kardiovaskulárne ochorenia sú následky obezity, ale prosto nie, ľudia nezomierajú na otravu nejakými toxínmi. Pokiaľ sa niekto neotrávi vyložene, samozrejme jedom, alebo nespácha samovraždu pomocou nejakých chemikálií. Ale zomierame na otravu tukom, cukrom, solou a na otravu duše. Chudnutie a detoxikácia sú v takom zvláštnom vzťahu, lebo ľudia si myslia, že keď sa detoxikujú, tak chudnú, alebo keď chudnú, tak detoxikujú. Ale nemusí to vždy tak byť, pretože človek, ktorý povedzme na ráno bude jesť 4 párky, myslíš, čo sú párky? Mm-hmm. Tak to je, hej, pardon. O, vidíte, ja som sa ešte chcel pochváliť takým, že čo mňa naučili kamaráti z Brna. Jedo šalino napríklo, chytať zoncnú nesu sebo kedr. Vedia Brňáci, čo to je? Áno. Meso sebo kedr? Vesiem si chlieb zo sebo. Meso sebo kedr. Hm. A potom ešte si pamätám na situáciu, keď sa mi ten môj najlepší kamarát z Brna, Peter Matoušek, začal, a to sme tiež mali asi 14-15 rokov a mali sme také poukazy na stravu do nejakého mliečného baru a ja som prišiel a pýtal som si, že si prosím tie dve lúpačky. A on sa takto začal blázon erokať a vypadol von z obchodu na chodník a ja som tam stál ako blbec a tá predavačka zavolala ešte druhú a povedala, pozri, čo si tento pýta. A on mi, čo si prosím sa ma zase pýta? A on mi, prosím si dve lúpačky. Dva lúpačky. Lúpačky, sú niečo iné než lúpačky. Ne? Čo som ja sa dozvedel až od toho Petra potom neskôr. A preto sú slová dôležité. A preto je dôležité, aby vám nikto nepovedal, že detoxifikácia, pretože detoxifikácia je nezmysel v slovenskom a českom jazyku. Pretože narábanie so slovami je veľmi dôležité, kľúčové pre komunikáciu. Pretože narábanie so slovami v tom presnom význame, v akom máme spoločenskú dohodu, je základom psychického zdravia každého človeka. A je základom psychického zdravia spoločnosti a základom fungovania spoločnosti. Čo je toto? Fľaša. Fľaša aká? Plastová. Akú má farbu? Modrú. A čo je v nej? Minerálka. Konečne niekto, kto neverí nápisu. Je tam voda, je tam minerálka. Čiže je to modrá plastová fľaša s minerálkou. My sme od marca, to je březen 2020, opakovane zažívali situácie, že do nášho verejného priestoru vtrhli blázni, ktorí začali kričať, to je oranžový klarinet. Bezpríznakový chorý vo vzťahu k infekčnej chorobe neexistuje. Také medicína nepozná, také žiadna učebnica medicíny nepozná. 12 rokov som učil na lekárskej fakulte. A
vyučoval som aj imunitu, pretože som vyučoval fyziológiu, to je najväčšia náuka o ľudskom tele, náuka o tom, ako ľudské telo funguje. Bezpríznakový chorý, cukrovka, človek, ktorému sa rozbíja cukrovka, ešte o tom nevie, ešte nemá diagnozu, je človek, ktorý už má nejaké príznaky a nevidno ich, ale nenakazí iných ľudí. Človek, ktorý má rakovinu, skôr než sa prejaví a než sa zdiagnostikuje, už ju má a ešte o nej nevie. Nemusí mať ešte príznaky a už je chorý na rakovinu. Ale vo vzťahu k infekčným chorobám neexistuje bezpríznakový chorý. Lebo človek, ktorý nemá príznaky a je nakazený, sa nevolá chorý človek, volá sa infikovaný človek. A ak sa u neho rozvinú príznaky, tak je to chorý človek. Lebo choroba je stav, ktorý je charakterizovaný nejakými príznakmi choroby. Infekčná choroba bezpríznaková. A to nám tu tvrdili. A dokonca na tomto spojení bezpríznakových chorých bol postavený hlavný nástroj dosiahnutia poslušnosti a slobody. Pretože bezpríznakový chorý znamená to, čo si dovolila povedať jedna bývalá ministerka zdravotníctva Slovenskej republiky niekedy v apríli alebo v máji 2020. Na každého človeka okolo seba sa pozerajte ako na potenciálneho vraha. Pretože aj človek, ktorý nekašle a nekychá a nemá 39 teplotu, je potenciálne bezpríznakový chorý, a keďže išlo o tak strašne smrteľnú chorobu, tak vás môže bezpríznakový chorý nakaziť a vás zabije. Čo takéto vyjadrenia napáchali v spoločnosti? Čo toto spôsobilo v dušiach ľudí, vo vzťahoch? Toto naštartovalo tých larvovaných psychopatov, ktorí vás pohľadom vraždili v lese, keď ste si tam dovolili ísť bez respirátora. A toto vyvolalo tú poslušnosť, že ľudia boli ochotní, aj ľudia s normálnou mysľou, boli ochotní ísť pod vplyvom takéhoto existenciálneho strachu do lesa s respirátorom, aj keď tam nikto nebol. Pretože vyvolali taký stav ohrozenia, ktorý donútil toľko ľudí robiť to, čo by inak nikdy neurobili. A toto robia aj predavači zázrakov na detoxikáciu. Napríklad, pretože vám budú 20 minút rozprávať, ako máte črevo plné dlhoročných nánosov odpadu. A musíte si kúpiť náš detoxikačný prášok, alebo čaj, alebo procedúru na črevné, alebo nejakú biorezonanciu, alebo personalizované probiotika, alebo. To je stále rovnaký mechanizmus, aj marketingový, aj politický. Vytvorenie takého intenzívneho pocitu ohrozenia, že donútime potom človeka urobiť niečo, čo by normálne nikdy neurobil. A my sme takto boli vmanipulovaní do situácie, pretože sme nevedeli, čo máme povedať ľuďom, ktorí o tomto povedia, že to je žltý klarinet. Je tu niekto, kto by povedal, že to je žltý klarinet? Je tu niekto, kto nesúhlasí s tým, že toto je modrá plastová fľaša s vodou? Prosím? Je to relatívne? A čo by to ešte mohlo byť? Ja, že tá slivovica, nie, dobre, teraz neviem. Prosto, dobre, ja to pokojne vylejem a zhodneme sa na tom, že už to prestane byť relatívne. Je to modrá plastová fľaša, he? Dobre, super, ale tak to by som už, neviem, ako by som rozprával, tak to popíjal tú slivovicu. A to mi hovorí človek, čo hovorí, že sa zbavil alkoholu. Na to nepodporujte. Prečo sa dokážeme zhodnúť, že toto je modrá plastová fľaša? Pretože tí, ktorí sa starali vývoj našej štruktúry myslenia a jazyka, rešpektovali spoločenskú dohodu, že to je modrá farba, že to je plast, že to je fľaša. A my si dokážeme tie pojmy spojiť a správne ich použiť. Keď sme sa narodili,
po tých 9 mesiacoch, najkrajších 9 mesiacoch života, lebo sme nemuseli nič robiť. Ani dýchať sme nemuseli, ani pohnúť prstom. A neboli večerné správy, zasadnutia parlamentu, vlády a úrady, úroky, úvery a nič z toho. A potom sme cez taký úzky tunel vyšli do sveta, kde zrazu bolo silné svetlo. Operačná sála, kde nikto nikde nechce byť, samozrejme na operačnej sále. A cudzí ľudia, a krík, a hľúk, a baktérie. A všetci sme v tom okamihu prežívali ohrozenie života, pretože sme sa všetci dusili, pretože prvé nádychy vyzerajú takto. Pretože plúca už sú rozvinuté, ale nedýchali. Takže vo vnútri, na konci v tých dýchacích vačkoch je tekutina a tá tekutina sa musí, s prvým nádychom sa tie vačky roztiahnú a tá tekutina sa musí rýchlo vstrebávať. A ďalší nádych a tie plúca zase sa s tým výdychom zase skolabujú, splasnú a zase s ďalším sa natiahnú a tak sa tá voda postupne odtiaľ rezorbuje. A takto sa dusíme všetci, my v okamihu vstupu do tohto sveta zažívame ohrozenie života, zažívame strach zo smrti. A potom, keď otvoríme oči, tak to je ešte horšie, lebo každé oko sa hýbe samostatne a nevidíme nič, len flaky, oko už je. Ale oko a aparát oka a svaly, ktoré majú zaostriť šošovku a umiestniť svetelné lúče práve na sietnicu, ešte nefungujú správne. A obraz zo sietnice sa prenáša do mozgu, ale mozog ešte nevie, čo to je. Keď sme sa narodili, my sme nevideli, že toto je stojan, toto je modrá plastová fľaša, toto je počítač, a toto je teta, a to je kreslo, a toto je biela stena, a toto je drevená strop. My sme nič z toho nevedeli, nás to niekto musel naučiť. Svet v našej mysli je štrukturovaný slovami. A preto je také dôležité ich používať správne v zmysle spoločenskej dohody. A každý, kto sa usiluje vedome meniť obsah slov a narába s nimi lahostajne, tak má zlovestné úmysly s druhými ľuďmi. Ten minister propagandy Adolfa Hitlera to povedal prosto, keď my tisíckrát povieme, že kruh je štvorec, tak ľudia uveria, že je to štvorec. A toto s nami spravili, do verejného priestoru vtrhli blázni, ktorí začali tvrdiť, že toto je žltý a oranžový klarinet. Čo človek s normálnou mysľou urobí? Ako reagujeme? Keď príde sem niekto a povedal, ty si blázen, Lukasky, to je, a musíš vrátiť diplom. Toto je oranžový klarinet. To je oranžový klarinet. No čo spraví? Normálny človek povie, ne, to nie je oranžový klarinet, to je modrá plastová fľaša. Nie, to je oranžový klarinet. A toto sa zopakuje 3-krát, 4-krát, 5-krát. A čo spraví väčšina ľudí v konfrontácii s takýmto človekom s narušenou mysľou? Pretože my nemôžeme predpokladať, že on je človek, ktorého nejaký nešťastný rodič alebo starý rodič alebo vychovávateľ naučil, že to je oranžový klarinet. Čo spraví väčšina ľudí v tej situácii? Keď sa to zopakuje niekoľkokrát a oni pochopia, že toho človeka nepresvedčia, že to je modrá plastová fľaša. Väčšina ľudí urobí, no dobre, tak máš pravdu, tak je to oranžový klarinet. A toto nie je, že múdrejší ustúpi. Toto je, že blázon vyhral. Pretože on je posilnený tým, čo dosiahol a ide ďalej. Prosím? Ja viem, že to mám otvorené a tečie z toho. Nebojte sa. Nebojte sa. Skočí, by to začalo hrať. Prosím? Řeknete, že je to modrá lahev a zvuka lidí se na vás načne. Jste si to dovolili, ano. Áno, presne tak, presne tak. Tá situácia teda nie je, že múdrejší ústupí. Toto je situácia, v ktorej blázon vyhral a je tým posilnený, čo dosiahol a ide ďalej. A psychiatria odkazuje, ako sa s tými situáciami máme vysporiadať lepšie. Človek, ktorý toto dokáže zopakovať niekoľkokrát a povedať, že to je oranžový klarinet, je človek, ktorý si nezaslúži nejakú ďalšiu námahu a diskusiu,
ani si vôbec nezaslúži akoby uznanie alebo priznanie. Takémuto človeku treba povedať nie, toto nie je oranžový klarinet a ty si blázon. A ísť preč od neho a všetkých ľudí, ktorých môžete varovať, varovať pred týmto človekom. To je jediná správna reakcia. My nemáme, človek s normálnou mysľou nedokáže zaobchádzať s človekom, ktorý je schopný tak zdeformovať jazyk, aby sa to použilo na vaše ovládnutie. Nemáme. A zažívajú to ľudia, ktorí sú vo vzťahu s alkoholikmi, alebo narkomanmi, alebo gamblermi, alebo narcismi, alebo psychopatmi na pracoviskách. So šéfmi, ktorí sú, alebo s vrátnikmi, ktorí nadobudli pocit obrovskej moci nad niekým. Človek s normálnou mysľou si nedokáže predstaviť, čoho je schopný človek, ktorý dokáže tak narábať s jazykom, že vo vás to vyvoláva pocit, že vy ste blázon. Lebo veľa ľudí si v takej chvíli, v tej konfrontácii, najmä pokiaľ ide o partnerské vzťahy, alebo o rodinné vzťahy, alebo o rodine v pracovnom kolektíve, keď s vami niekto takto začne manipulovať a prekrúca tú realitu a vytvára pseudorealitu, tak človek s normálnou mysľou začne pochybovať o sebe. A od toho sa potrebujeme detoxikovať tiež. Ak má byť nejaká detoxikácia, to znamená, že je intoxikácia. Aj preto nie je detoxifikácia, alebo nie je intoxifikácia, že? Takže ak vám niekto bude hovoriť, že toto je detoxifikačná kúra, alebo detoxifikácia, to je z angličtiny, ale zle preložené a sme pritom prosto toho. A potreba správne používať jazyk má kľúčový význam pre moje psychické zdravie a pre naše spoločné psychické zdravie, pretože keď sa toho nebudeme držať a budeme k tomu pristupovať tak, ako sa to oni pokúšajú dosiahnuť, tak skončíme tak, ako stavitelia babylonskej veže. To je rozvrat spoločnosti, ktorý je spôsobený tým, že prestanú platiť pravidlá, ako používame jazyk. A o to sa tu mnohí usilujú, pretože dva veľké parazity dnešnej doby podľa mňa sú, že pravda neexistuje. Pravda neexistuje, pravda je relatívna. A druhý parazit je, že ty máš svoju pravdu, ja mám svoju pravdu. Intoxikácia versus realita nášho vesmíru nie v hrubom čele, nemáte dlhoročné nánosy odpadu, nikdy tomu neuverte. Je to z jednoduchého prostého dôvodu. Hrubé črevo, v ktorom by boli dlhoročné nánosy odpadu, nedokáže plniť tú základnú funkciu, že zahusťuje stolicu, pretože v čreve, v hrubom čreve, takto von, sa cez sliznicu vstrebáva voda a to, čo príde z tenkého čreva do hrubého čreva, sa má zahustiť, aby sa to sformovalo do stolice. Takže cez sliznicu sa musí vstrebávať voda. Črevo, kde by boli dlhoročné nánosy odpadu, nemôže zahusťovať stolicu, lebo cez tie dlhoročné nánosy odpadu sa nemôže vstrebávať voda. Takže človek, ktorý má dlhoročné nánosy odpadu, bude mať na konci hrubého čreva stolicu takú, ako prišla z tenkého čreva, takže bude mať hnačku. Ale človek, ktorý má črevo zalepené dlhoročnými nánosmi odpadu zvnútra, má črevo, ktoré sa nedokáže hýbať. Takže bude mať zácpu. A to je presne to, čo dokáže v hlave psychopata platiť aj hnačka, aj zácpa súčasne. A bude vám tvrdiť, že si musíte kúpiť ten prostriedok, ktorý vám predávajú. Nie, nemáte v čreve dlhoročné nánosy odpadu. Každý človek, ktorý bol na kolonoskopii a štatisticky aj vzhľadom na vek už tu minimálne taký 5 až 10 ľudia na kolonoskopii museli byť, tak vedia, že žiadne dlhoročné nánosy odpadu tam neboli, lebo dostali nejaký prostriedok na vyprázdnenie. Tam žiadne dlhoročné nánosy odpadu neostali. A ten lekár, ktorý pozeral tú sliznicu, nenapísal, že tam vidí zacementované črevo, on vidí sliznicu, ktorá je zdravá, alebo zapálená, alebo polypy, alebo niečo, ale vidí sliznicu. Nedajte sa zastrašiť existenciálne ani predavačom zázrakov, akéhokoľvek charakteru, ktorých základný mechanizmus je, že vás najskôr strašne vydesia,
A potom vám predávajú niečo, čo vás má spasiť. Nedajte sa zastrašiť ani tými indoktrinátormi, strachom spoločenským, ktorý dokáže spoločnosť ovládať. A toto je odjakživa používaný nástroj, vždy to tak bolo, ešte aj v starom Egypte, ktorí ovládli nejaké strašne násilné kmene niekedy v 8. storočí pred našim letopočtom. A vniesli do spoločnosti toľko brutality a trvalo to nejakých 150 alebo koľko rokov, kým sa Egypťania zase dostali k moci. Ale to, čo sa stalo potom, bolo, že keď sa Egypt oslobodil a k moci sa dostali Egypťania, tak ponechali všetky tie krutosti a tie pravidlá, ktoré zaviedli tie kmene výbojné a kruté, ponechali v platnosti s dôvodom, s argumentáciou, že musíme toto všetko dodržiavať ďalej, lebo Egypt je zvonku neustále ohrozený. Toto prosto funguje stále, ten mechanizmus toho, že vystrašiť ľudí a dosiahnuť poslušnosť je veľmi nebezpečný pre psychické zdravie jednotlivca a pre spoločenské zdravie. Čo sú to toxíny? Najskôr začneme tým, že či sa dajú vyšetrovať. Toto je z publikácie, ktorá sa zaoberá alternatívnou medicínou. Toto je. V kapitole detoxikácia je napísané toto. Súčasné metódy vyšetrovania toxínov nie sú spoľahlivé. Kombinácia rôznych látok, ktoré by mohli škodiť ľudskému telu v rôznych orgánoch, v rôznom čase, sa nedá merať, nedá sa posudzovať a preto treba k tým výsledkom pristupovať tak, že sú to nepodložené a odporúča sa prijímať ich kriticky, opatrne až skepticky. Ešte pred covidom, lebo to je ďalšia zaujímavá vec. Ako sa to volá, tá choroba v tej skratke? C19 alebo COVID-19. Čo to číslo znamená? Rok. V medzinárodnej klasifikácii chorôb nenájdete žiadnu inú diagnózu, ktorá by v názve obsahovala rok, v ktorom tá diagnóza bola zistená, objavená, popísaná. Nie je to čudné? Nie je to čudné, kto a prečo sa rozhodol dať do názvu choroby zrazu. Prvýkrát v histórii medicíny rok, aby sme nikdy nezabudli, máme nový letopočet. Pred covidom a po covidom. A v lete pred covidom som dostal zo schránky nevyžiadaný leták, že keď si kúpim meso v bežnom supermarkete, tak je plné toxínov a keď si ho kúpim v biopredaní IEME, v Bratislave je takých niekoľko predaní IEME, s Y-om IEME, tak to bude čisté. Tak som si povedal, teraz ma to vážne zaujíma, zaplatím notára, kameramana, laboratórium, pôjdeme urobiť nákup do Billy, do Lidla a do IEME. Nafilmujeme, notár overí, zapečatí, vzorky dáme vyšetriť a pozrieme sa, čo zistíme. Zaujíma vás, čo sme zistili? Prosím? Zistili sme nasledovnú vec. Po 6 týždňoch mi asistentka oznámila, že v Slovenskej ani Českej republike nenašla laboratórium, ktoré by dokázalo urobiť vyšetrenia toho, čo v tom článku bolo napísané. To, že sa dajú vyšetriť ťažké COVID, to je v poriadku, áno, jasné. Ale my chceme reziduá antibiotík, my chceme reziduá pesticídov, my chceme celý zoznam toho, čo sa tam píše, že to je v tom bežnom mese, v tých bežných supermarketoch. A to je zase ten istý mechanizmus. Zase ten istý mechanizmus. Niekto nás straší toxínmi, aby ste nekupovali meso v bežnom obchode, ja nakupujem v bežnom obchode. Nemyslím si, že základom zdravia je, aby sme všetci jedli biopotraviny. A keď si to kúpite tam, tak páchate samovraždu. Kúpujte v našom bioobchode. Ja nie, že vám garantujem. Ja viem, že vo väčšine biopredajní je viac ako polovica sortimentu hmotov, ktorá nemá nič spoločné so zdravím. Len preto, že nejaké čipsy budú z bio, eco, fair trade, non-GMO, kukuričného škrobu
vyfritované v non-GMO, bio, eco, fair trade, repkovom oleji, alebo nejaká tyčinka, vegan, neviem čo, 40 gramová bude stať, rýchlo to rátam, 150 korún. TPDR, to je normálna cena, nie? Dneska u nás tam tých, oni to kupujú, tí hipsteri, lebo veria tomu. V piatok večer si zresetujú život, žili všetko, v sobotu ráno sa zobudia, nevedia s kým, nevedia, čo vypili, čo užili, ale oni potrebujú bio, eco, fair trade, non-GMO, vegan, hmotu. Ak neexistuje v Slovenskej a Českej republike laboratórium, ktoré dokáže vyšetriť ten zoznam toxínov, ktorým nás niekto straší, aby sme si to nekupovali v bežnom obchode, tak to znamená dve veci, prinajmenšom dve veci, že oni nemajú informácie, ktorými narábajú, ničím podložené, ale znamená to aj to, že niekto tu naozaj vlastne nekontroluje tie potraviny nejako veľmi poriadne. Ale dobre, pre mňa intoxikácia nie je nevyhnutne intoxikácia toxínmi, pre mňa je intoxikácia opotrebovanie, pre mňa je intoxikácia prosto žitie, pre mňa je intoxikácia nevyhnutnosť žitia. My neustále vstupujeme do nejakého nebezpečenstva, mali by sme, musíme, pretože bez toho zdegenerujeme. My prosto musíme dýchať vzduch, ktorý je plný všeličoho. Jeme potraviny, ktoré sú plné všeličoho, pijeme tekutiny, vodu, ktorá je plná všeličoho, vytvárame vzťahy, ktoré sú strašne rizikové. Vydávame svoje srdce, svoj život do obrovského rizika. My prosto žijeme a to je intoxikácia. Intoxikácia je nevyhnutná daň za žitie, pretože žiť v sterilnej bubline, izolovaný od všetkého, nedáva zmysel žitiu. Ja tu nechcem tento stĺp. Tak tu nebude strop. A chceš žiť tak, aby ťa nič neohrozovalo, tak nemôžeš žiť. Tak nežiješ. Mali ste to šťastie, že váš starý otec mal humno a na tom humne bol senník hore? A mali ste bratrancov a sesternice, s ktorými ste sa tam chodili hrať? A všeličo? A keď tam bola štrbina v tej škrydli, v tej streche, tak ste potom v tom lúči svetla pozeral, čo to tu lieta. A to je aj tu, len je to mikroskopické. Teraz tu nie sú ten prach z toho sena, ale ľudia, ktorí sa nechali zahnať do úzkosti z toho, čo sa začalo diať v marci 2020, keď sa dozvedia, a niekto im to takto pripomenie, ja už sa ani nenadýchnem. Ne? Prijali ten strach, on tam stále je niekde. Ale my vieme, že sa bez toho nedá existovať. No toto si viete predstaviť, toľko ľudí v takomto prostredí, bez klimatizácie, bez otvorených okien. A tak sme žili aj predtým. Nie, že by to bolo najlepšie. Určite sa tu niekto od niekoho niečím nakazil. Áno. A to je súčasť života. Ja si pamätám, že to nie je veľký výkon si pamätať, čo mi hovorili rodičia však. Ale rodičia, môj otec spomínal, že keď boli malé deti, tak do školy ráno pri vstupe školník podával na lyžici rybací olej. Ja pochybujem, že on tú lyžicu medzi každým žiakom sterilizoval, dezinfikoval. Takže to boli nielen omega-3 masné kyseliny, to bolo aj očkovanie. Pamätá si to niekto? Ako to bolo? Bolo to takto? Jednou lyžicou, pán školník, všetkým. To je žitie, keď sme hrali na dvore futbal, tak sme mali jednu alebo dve fľaše. A všetci sme z toho pili. To je život, prosto život je intoxikácia. Naše žitie predpokladá, že budeme opotrebovaní.
nemusíme byť nevyhnutne zhumplovaní, keď máme 30 rokov. Ale žiť tak, aby sa ma nič nedotklo, aby mi nič neublížilo, je neuróza alebo aj psychóza. Pre mňa intoxikácia znamená žiť, pre mňa intoxikácia znamená opotrebovávanie a máme obdobia, keď sme v živote viac opotrebovaní, lebo sme mali väčší stres, vzťahový, rodiny, pracovný, alebo sme mali sme nejaké termínové úlohy, alebo prosto mali sme menej spánku a horšiu kvalitu jedla a viac stresu a tak. A toto je väčšie opotrebovanie. A potom teda by mala nasledovať detoxikácia a pre mňa detoxikácia presne z toho dôvodu, že intoxikácia je opotrebovanie, tak detoxikácia je regenerácia. Usilovať sa trošku obnoviť nejako tú rovnováhu a pomôcť telu, aby sa zregenerovalo z toho väčšieho opotrebovania, ktorému som ho vystavil. Regenerácia podľa mňa vyžaduje regeneráciu týchto štyroch orgánov. Pečeň, obličky, plúca a pokožka. Vidíte, že v tom naozaj nie je hrubé črevo. Čiže hrubé črevo nie je detoxikačný orgán. Hrubé črevo je dutina, ktorou to z nás vychádza. Ale detoxikačné orgány sú pečeň, obličky, koža a plúca. V rámci regenerácie, o ktorú by sme sa mali usilovať, ak nám záleží na nejakej kvalite našej hmoty, na nejakej kvalite nášho zdravia, tak to vyžaduje aj regeneráciu mikrobioty. Takže tí, ktorí ste si kúpili už tú knihu Zachraňte svoje střevo, a je tam i játra, žlučník a pankreas. A pankreas je slinivka, tak sme tú knihu robili, tak som s pani Jozifkovou, prekladateľkou z Prahy, veľmi milá pani, tak sme sa naťahovali. Ona hovorí, musíme dať na slinivka. Ja tam nechcem slinivka. Slinivka je... Mám veľmi rád český jazyk. Má tie krásne, neuveriteľné slova. A slovo slinivka pre mňa ako pankreas je niečo, čo nechcem mať na knihe, ktoré som ju napísal. Dáme tam pankreas. Ale sa to nebude veľa ľudí vedieť. No, tak pankreas je slinivka, takže zachraňte své střevo, játra, žlučník a pankreas. A pankreas je slinivka. A tam je to vysvetlené, ako je tá mikrobiota, aká je to, podľa mňa je to nový vesmír nášho vesmíru a myslím si, že v horizonte takých 20 rokov budeme musieť prepísať zhruba tretinu medicíny. To, čo v nás žije, to, čo žije v tom tráviacom trakte, to, čo tam žije aj v tom hliene prilepené, to nás ovplyvňuje takým spôsobom a na toľkých úrovniach, že to väčšina lekárov ešte dnes ani netuší. A tí, ktorí sa tomu venujú, už vidia, že na obzore vychádza nejaká obrovská gula, ktorá ešte nevieme, aká bude veľká. A nevieme, čo žiari a čo všetko ešte prinesie. Ale to sú neuveriteľné veci. To, čo vám žije v tom tráviacom trakte, to nás naozaj ovplyvňuje nielen na úrovni toho, ako spracováme potravu a koľko z nej získame kalórií. Strašne smiešne tie počítače tých kalórií, pretože dnes už vieme, že práve vďaka tej mikrobiote, keď dvaja ľudia vedľa seba rovnakého pohlavia, rovnakého veku, rovnakej hmotnosti, zhruba rovnakej intenzity fyzickej aktivity, zjedia rovnaký obed, tak každý z nich z toho získá rovné kalórie, rozdielne množstvo bielkovín, rozdielne množstvo vitamínov, pretože tie baktérie to spôsobia do veľkej miery. A vieme aj to, že keď dvaja ľudia s rovnakou chorobou budú brať rovnaký liek, tak u jedného ten liek výborne zaberá a u niekoho musia ten liek zmeniť, pretože mu ten krvný tlak vôbec neklesá. A toto tiež do veľkej miery spôsobujú baktérie, lebo tie baktérie v čreve nejako tie lieky a všetko, čo príjmame, metabolizujú a metabolizujú to odlišne, lebo každý to máme iné. V každom mililitri stolice, ktorú ste mali dnes ráno a želám vám, aby to bola stolica, ktorá je formovaná, primeraný, normálny šúlok, bez lienu, bez krvi, primeraná konzistencia, primeraná farba, bez výrazného zápachu, ak vám stolica alebo vetri páchnu syrovodíkom alebo znitým mesom alebo skysnutým ovocím, skysnutou zeleninou, tak je to veľmi vážny signál. Týmto môžete byť intoxikovaní oveľa viac ako gumenými medvedíkmi, ktoré zmiešate s tyrkysovým krémešom. To, čo tam je a to, čo produkuje toxíny v tom hrubom čreve, to môže byť nielen rakovina hrubého čreva, divertikuly a polypy, ale to môže byť Alzheimerová choroba. To môžu byť poškodené gény, ktoré sa prenesú na ďalšie generácie. V každom mililitri tej stolice, to je veľkosť asi hrášku,
máte viac baktérií, ako je ľudí na celej planete. V jednom mililitri. A nie dvakrát, trikrát viac, ale 100 až 1000-krát viac baktérií, ako je v jednom mililitri. Ako je ľudí na Zemi. Koľko mililitrov tej stolice bol? A to je iba malá časť toho, čo z vás vyšlo. Väčšia časť tam zostáva a musí zostať. Každý človek má zhruba 2 kg tej biologickej hmoty. Koľko je nás mestu? Sú aj tam vonku ešte nejaký? Tu je povedzme, koľko? 70 ľudí? Tak potom to znamená, že je tu 140 kg biologickej hmoty. Vítajte v novom vesmíre. To sú neuveriteľné veci, fakt dých berúce veci. A je veľmi dôležité sa starať o tú mikrobiotu, pretože je to samostatný orgán. Má to 2 kg. Pečeň má menšiu hmotnosť ako toto. A to, čo tam máme, tak to má asi 10 000-krát viac génov, ako my máme svojich vlastných génov. Regenerácia vyžaduje regeneráciu mitochondrií. To sú tie drobné bunkové štruktúry, ktoré sú zodpovedné za to, že bunka dokáže z cukru alebo tých mastných kyselín, teda z cukru, z glukózy alebo z tuku, získať energiu a premeniť ju na takú molekulu, na to ATP, adenozín trifosfát, ktorú bunka používa na všetky funkcie, ktoré má robiť. Ak v bunke vplyvom rizikových faktorov, ako je spánkový deficit, alkohol, mnohé lieky, zlá mikrobiota, psychický stres, presakujúce črevo, chronický zápal a množstvo ďalších rizikových faktorov klesne počet mitochondrií, tak tá bunka nedokáže produkovať toľko energie, koľko potrebuje na svoje funkcie. A čo to znamená? To znamená, že vo výsledku ten orgán bude postihnutý tým, že nedokáže fungovať optimálne. Pečeň, obličky, kosti, mozog, srdce, hocičo. Hoci čo môže byť postihnuté, poškodené tým, že počet mitochondrií v tých bunkách klesá. A mitochondrie vieme aj regenerovať. Jeden z najlepších spôsobov je napríklad fyzická aktivita. 30 minút fyzickej aktivity denne je fantastický spôsob, ako detoxikovať, lebo to je zase neuveriteľná kaskada chemických, biologických, genetických a všelijakých faktorov a vplyvov, ale jeden z nich je, že fyzická aktivita regeneruje tie mitochondrie. Oni sa nielen rozkladajú a zanikajú, ale sa môžu aj tvoriť a obnovovať. A fyzická aktivita k tomu veľmi prispieva. Prispieva k tomu aj smiech, prispieva k tomu aj milovanie, prispieva k tomu aj zelený čaj, aj všeličo. Omega-3 mastné kyseliny. Dávajte si záležať na tom, aby ste mali dobrý zdroj omega-3 mastných kyselín v strave, pretože to je veľmi často deficitná zložka stravy. A je to omega-3 mastné kyseliny sú veľmi dôležité pre nové nervové spojenia, pre zdravie mozgu, pre regeneráciu mitochondrií a tak. A regenerácia od toxínov, ktorým sme vystavení, vyžaduje aj regeneráciu duše. Odkiaľ tie toxíny prichádzajú? Vieme, že je to potrava, ktorá nemá dobré zloženie, ale aj zle uskladnené potraviny. Aj potraviny a nápoje v nevhodnom čase môžu spôsobovať väčšie opotrebovanie organizmu, teda väčšiu intoxikáciu. Čo to sú potraviny v nevhodnom čase? V noci. Ale nie je pravda, pán Bekto, že v noci sa nemá jesť, veď na čo inak by montovali do chladničky svetlo. Že nešetrí. Keď človek pracuje v noci celý život, tak sa musí zmieriť s tým, ak nie je ochotný zmeniť zamestnanie, že má prevrátený život a že si veľmi zásadne skracuje život, pretože naruší synchronizáciu centrálnych hodín v mozgu, ktoré sú postavené na striedaní svetla a tmy a rozsynchronizuje si bunkové hodiny, pretože každá bunka má ešte svoje hodiny. A preto primeraný režim spánku a primeraný režim jedenia, lebo jedlo je druhý najsilnejší stimulátor tých bunkových hodín, preto tá správna synchronizácia svetla a tmy a jedla a spánku
synchronizuje centrálne hodiny mozgu s bunkovými hodinami a preto všetko, čo do toho vstúpi rušivo, tak to narúša a poškodzuje to zdravie jednotlivých buniek aj orgánov. Že ľudia, ktorí pracujú na zmeny, majú oveľa častejšie aj rakovinu, aj cukrovku, aj obezitu, aj infarkty, aj hypertenziu a podobne. A je to preto, je to preto. No. Takže treba to akceptovať potom, alebo zmeniť zamestnanie. To sú aj stresové situácie, samozrejme. Tak, to je kombinácia toho, že oni vplyvom tej narušenej, prirodzenej 24-hodinovej regulácie toho cirkadiánneho rytmu, oni majú aj rozvrátené jedenie a tak. A to má závažné následky na mikrobiotu, na gény zase a na všetko. Prosto to sú naozaj neuveriteľné a zaujímavé, veľmi zaujímavé veci. Neskoré jedenie je veľmi nebezpečné a nevhodné. To vie každý človek, ktorý sa večer natrieská a ide spať a zistí, že sa mu zle spí, že má reflux, že mu je zlé, že ráno stane úplne iný, ako keď ide spať trochu hladný, aby sa tešil na renieky. To je moje jedno zo základných pravidel, ktoré vo vzťahu k výžive môžem poskytnúť. Najlepšia rada, čo sa týka časovania jedal. Choďte spať trochu hladný, aby ste sa tešili na snídanie. A chodiť v jednu hodinu ráno spať, tak to vstávam do práce. A čo to znamená ísť trochu hladný? Potom vyvstávajú otázky, koľko mám večer jesť? A kedy mám ísť spať? A kedy mám posledné jedlo jesť? Nechcite tieto odpovede, pretože vy viete, ako to je a vy si potrebujete nájsť taký druh jedla, také zloženie jedla, také množstvo jedla, taký čas medzi jedlom a spánkom, aby ste dosiahli, že idete spať trochu hladný. Ja nie som tu na to, aby som vám diktoval, že máte jesť o 4, o 5, o 6 a podobne. Nastavte si svoj život tak, aby ste šli spať trochu hladný a tešili sa na raňajky, lebo toto najlepšie naprogramuje vaše rozloženie kalórií počas dňa, lebo to ovplyvňuje našu intoxikáciu, naše opotrebovanie. Príliš veľa jedla v noci nám škodí. Večer, neskoro. Kalórie, alkohol, narušený spánok, zlé programovanie bielých krviniek, narušené procesy všetky, nedostatočná regenerácia mozgu. Človek, ktorý sa večer veľmi naje, vstáva ráno naozaj unavený. A veľa ľudí povie, že ráno stane mám taký divný pocit, že nemám chuť na jedlo, ale súčasne som hladný, alebo niečo také, prosto je to taký zvláštny stav, že oni by tým, že sa večer najedli, tak sú naprogramovaní na ďalšie veľké jedlo, ale súčasne nie sú stále dobre strávení, alebo čo vám majú teda takú nechuť. Z hľadiska toxínov, samozrejme, ľudia, ktorí berú 12, 14, 16 druhov liekov za deň, to je obrovské množstvo chemikálov. A teraz zase narážame na tú terminológiu. Človek, ktorému prvýkrát zistia zvýšený tlak a teraz mu dajú lieky a on sa spýta doktora, pán doktora, dokedy budem brať tie lieky? Akože dokedy? Do konca života? A potom zase, pán doktor, akože do konca života? To voláte liečba? Liečba? Nie je liečba proces, ktorý má skončiť vyliečením, keď ma liečite na angínu. Nikto mi nepovedal, že budem brať antibiotika do konca života. Tak treba povedať ľuďom, že hypertenzia sa dá vyliečiť, cukrovka sa dá vyliečiť. Prosto brať lieky do konca života nie je liečba, to je manažment. A zrejme aj zlý manažment, ak sa tie lieky musia pridávať ďalšie a ďalšie. Chceli ste s tým učiť? Synovi ve 12 letech úplne neobalené, hrozne řekli, že do smrti bude píchať inzulín, protože je diabetik. Prvého typu, no. No, ale toto je nevyhnutnosť, prosto tam ten inzulín je nevyhnutný. V prípade cukrovky prvého typu je to nevyhnutnosť. Druhá vec je, akým spôsobom sa to komunikuje, samozrejme. Ja si myslím, že tá léčba, že vlastne tá sledníčka jakoby upadá trošku a nasadí sa inzulín, tak ona sa umiale umrtví, že tá léčba u nás
S týmto nesúhlasím, ale je pravda, že sa dá urobiť veľmi veľa preto, aby sa... nevieme zatiaľ o tom, že by sa v prípade cukrovky prvého typu dali naštartovať zase tie beta bunky a naštartovať to a zapnúť inzulín. Nevieme. Skúšajú sa tie implantácie nejaké do toho pankreasu a tak, ale na to si asi budeme musieť tiež ešte počkať, ale čo vieme, že väčšina ľudí s cukrovkou prvého typu má tiež zlý manažment, pretože priberajú, pretože sú nastavení na ten inzulín tak, že sú často hladní a musia jesť, a keď jedia viac, ako spália a ten inzulín im to ukladá do budenia, tak priberajú a to rozvíja ďalšie následky kardiologické, obličkové. Díky inzulínovým pumpám sa to už nedieje. No, áno, však, áno, fajn, len tiež sme na tom takže... Ale dvojky, ty přibírajú. Intoxikácia fajčením, samozrejme, ale aj náš vlastný metabolizmus je zdrojom veľkého množstva toxínov, pretože tá narušená, poškodená črevná mikrobiota nás naozaj môže znútra otravovať. A chronický zápal, ktorý často spúšťa buď to presakujúce črevo, alebo strava zlého zloženia, alebo spánkový deficit, chronický zápal nás naozaj poškodzuje na každej úrovni. Existuje ľudia na nejakých 25-ročných mladých mužoch, ktorých nechali dve noci sa po sebe vyspať len 4 hodiny a na ten tretí deň boli biochemicky z krvného vyšetrenia vlastne skoro v takom stave ako 60-ročný cukrovka. To sa zvráti, to je reverzibilný stav, ale spánkový deficit má devastačné účinky. Chronický zápal v organizme. Nehmotné toxíny, tie, ktoré nás nepoškodzujú na úrovni buniek alebo molekúl, sú podľa mňa možno teda po tom, čo sme prežili, asi aj dôležitejšie a zložitejšie. A k tým, ktoré považujem za najdôležitejšie, som zaradil toto. Deficit prírody, nedostatok nášho prirodzeného prostredia, z ktorého pochádzame, v ktorom sa nachádzame, v ktorom žijeme. Nedostatok prirodzeného prostredia je pre nás zničujúci. A z druhej strany vieme, že to je liečivé. Existuje štúdia, ktorá ukázala, že ak ľudia strávia v prírode relaxačne 20 minút denne, tak po 6 týždňoch majú merateľne nižší systolický tlak. O nejakých 5 až 7 milimetrov týchto rov. Čiže zo 135, povedzme sa to dá dať na 130 alebo 128. Len tým, že budem každý deň 20 minút v prírode. Takže keď sú tam v tomto počasí 4 dny, tak si delám pro sebe. To závisí od toho, ako všetko prežívate, pociťujete, ako ste otužili, ako ste vybavení. Ja tam spím. 4 dní? To je bomba. 4 dní tam spíte? Bez problému. Tak to ste dobre vybavení. Tak keď na 60 kg má pes, tak ja vidia. A ak si na vás priláhne, tak znižuje aj spotrebu kyslíka a straty tepla ešte. Ne, ale ja to myslím vážne. A ja to tiež myslím vážne. Proste to, co tam víš, ja s tým souhlasím. Protože človek proste vypadne z toho, co ho zrovna třeba trápí. Anebo od lidí, ktoré zrovna nemusí. Nemyslím tým rodinu, ale myslím okolí. Jasne. A teď opravdu prostě já přijedu z té práce, skočím do auta a pokud mám tu možnost, že si vezmu 2-3 dny práci volno, což mám, tak v pondělí vyrazím, že sobota, neděla pro mě neexistuje, to já chci být v práci, to nemám rád, a v pátek, ve čtvrtek přijedu domů. Pobyt v prírodě je léčivý, ale myslím si, že by to mal být taký pobyt, ktorý je naozaj relaxačný, pretože ak sa, a poznáte to asi sami, ak sa záhradkár posadí vo svojej záhradke s pocitom, že si chce oddychnúť, tak je len otázka času, kedy zistí, že tu nepostrihal rúže, tam nepohnal toto nepokosie, toto neupratal. A to je, no, relaxačná už je tá činnosť, ale to, že vám to stále vlastne pripomína nejaké povinnosti a úlohy, už až také relaxačné nie. To s tým tlakom veľa nespraví, ako myslím si. Najmä, ak ste perfekcionista. A to tí záhradkári mnohí sú, pretože to je snaha prispievať ku kráse, zúčastniť sa stvorenia tým, že kultivujú nejaký kus sveta, takže to sú svojím spôsobom perfekcionisti. Definíciu perfekcionizmu poznáte. Väčšina ľudí teda
sa usiluje z bodu A, dostať z bodu A do bodu B. Perfekcionista sa usiluje dostať z bodu A do bodu A+. Druhý veľmi silný toxín je duchovné odpojenie. Duchovné odpojenie znamená, že ja neviem, kto som, neviem, aký zmysel má môj život, neviem, prečo som tu, neviem, prečo mám žiť, neviem, prečo mám byť dobrým človekom. Duchovné odpojenie je veľmi toxické. Duchovné odpojenie znamená, že potom je niekto schopný alebo do vás stresnúť tým nákupným vozíkom v obchode, pretože ide z bodu A do bodu B a vy mu prosto zavadziate. On nás nevidí. Lebo on nevie, že jeho život je ničím nezaslúžený dar, dar od stvoriteľa a nedokáže sa potom takto dívať na druhých ľudí. Človek, ktorý vníma seba ako produkt nejakej náhody, ako obeť žitia, ako človek, ktorý prosto nejako to tu musí odžiť a preto sa on musí nejako dostať z bodu A do bodu B a potom ďalej a nejako prežiť a nakúpiť si niečo, čo mu pomôže vysporiadať sa s tým strašným žitím a bytím a trikrát za deň, alebo najlepšie ešte v kuse od rana do večera si zaisťovať pôžitok jedlom, tak to je človek, ktorý nemôže na druhých ľudí pozerať ako na bytosti, ku ktorým treba mať úctu, takisto, a ohľaduplnosť a vnímať ich nejaké potreby, pohyby v priestore. Určite ste si všimli, že existujú ľudia, ktorí sa vám uhnú, keď idete spoza nich, lebo oni ešte ako si dozadu dokážu vnímať nejako prostredie okolo seba. A potom sú ľudia takí, ako som ja zažil s takou staršou pani. Stál som v obchode pri tej bedničke s pomarančami a vyberal som si pomaranče a tam bolo už niečo iné. Teraz zrazu vošla taká staršia pani, začal sa tam preberať oveľa rýchlejšie ako ja. Že nemám vo zvyku urobiť už aj z úcty k veku to, že chytím tú ruku a dám ju tam nabok, tak som si tak ustupoval, až som ostal mimo toho a potom mi to nedalo a hovorím, pani, vám vôbec nevadí, že ja som tu bol? Ja by som vás pustil, keby ste povedali alebo niečo, ale vy ste prosto prišli a vrli sa tam. A ona sa pozrela, ja som si vás nevšimla. Tak toto je, prosto to človek, ktorý má v sebe tú hodnotu bytia, žitia a chápe život ako dých berúci neuveriteľný zázrak, sa takto nejako pozerá aj na druhých ľudí, to sa nedá inak. A človek, ktorý to nemá, tak je buď v takejto pozícii, že prosto nevníma ľudí okolo seba a pohybuje sa len v smere svojej dráhy, alebo ešte horšie pre spoločnosť, sú to ľudia, ktorí si dovolia povedať to, čo zase vyhlásila istá bývalá ministerka spravodlivosti Slovenskej republiky počas doby covidovej, ktorá povedala, že vláda je tu na to, aby určovala ľuďom, ako majú žiť, či sa im to páči alebo nie. A to je prosím osoba, ktorá sa vyhlasuje za kresťanku. Ja nemôžem predsa s takýmto, to je patologické nastavenie mysle, ak človek sebe tríma tú túžbu ovládnuť iných ľudí a diktovať im, ako majú žiť a čo majú robiť, to je patológia duše. To nie je v poriadku predsa. Toto nemôže niekto, kto má v úcte seba a druhých, nemôže mať v sebe túžbu ovládať iných ľudí. Žiadny človek nie je dosť dobrý na to, aby vládol inému človeku bez jeho súhlasu. A toto je veľmi, veľmi nebezpečné. A zase sme to zažívali. Akceptácia pseudo-reality a lží, toto naše, že to je múdrejší ústupy, to nás veľmi poškodilo. Neboli sme pripravení na to, ako sa vysporiadať s ľuďmi, ktorí nám začali tvrdiť, že to je oranžový klanín. Nadmerná stimulácia, historicky nezažitá a bezprecedentná záplava informácií, zábavy každého druhu, neustále, 24 hodín denne. Niečo, čo ľudská mysl nemôže dokázať spracovať. Môže vytvárať nejakú štruktúru informácií a poznania. Človek, ktorý náhodne začne pozerať niečo, čomu sa nevenuje, tak sa vystavuje preťaženiu mysle, preťaženiu duše, prosto my sme neustále vystavení tomu. Človek, ktorý chytí telefón a začne a chce sa pozrieť, čo je na sociálnych sieťach, sa ocitá vo veľmi podobnej situácii ako človek, ktorý
ktorý sa ocitne pri jaskyni, ktorá je tmavá a nevie, čo je v nej a chce sa tam ísť pozrieť. O tom máme dôkazy, že keď človek chytí telefón a chce sa pozrieť alebo si skontrolovať maily alebo statusy na sociálnej sieti, zadrží dých napríklad. Stuhne mu šia, zastaví sa brucho. To je posledná reakcia na niečo neznáme. Ak sa toto deje počas dňa opakovane, tak sme opakovane vystavovaní vlastne konfrontácii so stresom, ktorý nás nadmerne opotrebováva. Vnútorný monológ a toxické tie negatívne emócie, keď mi klientka povie, ktorá sa usiluje chudnúť, ja som taká kráva, ja som to zase nedodržala, tú diétu a tak. Nie, nechcete chudnúť diétou. Nerobte to spôsobom, ktorý nevládzete realizovať. Lebo ak chcete niečo dosiahnuť tak, ako sa to nedá, tak sa budete obviňovať viesť vnútorný toxický monológ, ktorého výsledkom je, že vy ste obeť. A keď ste obeť, tak vlastne nemusíte nič robiť, lebo sa presvedčíte, že ste obeť. Ja to nedokážem, ja to nemôžem, ja mám výborné spojenie, ja mám slabú pevnú vôľu. Ja som obeť, ja som chudák, ktorý to nedokáže. Každý človek dokáže so svojím životom urobiť niečo, čo posunie kvalitu jeho myslenia, zdravia, žitia na vyššiu úroveň. Každý jeden. Nemôžeme žiť ideálne. A profesor klinickej psychológie Jordan Peterson nám odkazuje, že nemáme sa porovnávať s dnešným ja niekoho iného, ale so svojím včerajším ja. So svojím vlastným včerajším ja. Nie je dôležité, či som ja dosť dobrý tak, ako niekto, koho poznáme z médií napríklad, ale či som dnes lepší, ako som bol včera. Či je môj život lepší, ako bol včera. Či niečo robím pre zdravie seba, alebo pre svoju rodinu, alebo pre svet okolo seba. Toto je oveľa dôležitejšie porovnávacie kritérium. Vonkajšie vplyvy sú takisto toxické v mnohých podobách a vo výsledku vplyvom tých toxínov duše nastáva izolácia. Izolácia alebo proste naozaj fyzická izolácia. Človek prestáva komunikovať s vonkajším svetom alebo stráca sociálne väzby, vzťahy, uzatvára sa. Alebo nastáva tá izolácia v nejakej anonymite. A tak človek sa premení na takého anonymného tvora na internete. Izolácia najčastejšie končí dvoma veľmi tragickými spôsobmi. Alebo človek, ktorý je intoxikovaný v duši a rezignovaný a izolovaný, sa posadí na lavičku pred domom a čaká na smrť. Rezignuje na nádej, na život, na plány, na stvoriteľa, na svoje talenty a na všetko. A rezignuje na život. A to je pre neho tragické. Alebo človek, ktorý sa ocitne v izolácii s pocitom zatrknutosti a hnevu na svet a na ľudí, lebo oni sú zodpovední za to, aký zlý je jeho život, taký človek má tendenciu sa jedného dňa postaviť. Alebo byť odporný na tom internete, alebo sa postaviť a zobrať alebo nôž, alebo jed, alebo pištol, alebo auto a ide si to vybaviť s tým svetom. Toto je tragické pre nevinných ľudí, ktorí nemajú s tým života toho človeka zvyčajne nič spoločné. Toto je výborný mega blúd, hej. Teda črevná sprcha, nie prosím. Črevná sprcha to je ako hnačka. To je prosto brutálny zásah. Nedajte si robiť črevné sprchy. Črevná sprcha nie je detoxikácia čreva. Črevná sprcha nie je detoxikácia organizmu. Črevná sprcha má k detoxikácii organizmu, pečenie, srdca, taký vzťah, ako keby ste zobrali kefu na fľaše, vydrhnete výfuk auta a poviete, že ste ošetrili motor. Ako sa vylučujú toxíny, ktoré nám škodia? Vylučujú sa neustále. Vylučujú sa tie, ktoré sú rozpustné vo vode, sa vylučujú potom a močom. A preto pitný režim a preto fyzická aktivita, pri ktorej sa potíme, alebo sauna.
toxíny, ktoré sú rozpustné v tukoch, sa vylučujú čím? Slaninou, hemendexom. Tuky, ktoré sú rozpustné v tukoch, metabolizuje pečeň, ktorá sa snaží to, čo je pre nás škodlivé, premeniť na niečo menej škodlivé a vylučuje to žlčou, ktorá vyteká do žlčníka a zo žlčníka do čreva. A tam je riziko, že sa to môže zase vstrebávať. Takže preto potrebujeme pravidelnú stravu, preto potrebujeme a maximálne 3 krát za deň potrebujeme horké veci a potrebujeme vlákninu, ktorá tie toxíny dokáže čiastočne naviazať a vylúčiť ich von, alebo tá vláknina spôsobí, že črevo sa hýbe rýchlejšie a preto to rýchlejšie prejde preč. Horské. Tak, horské. Verím, že viete, čo bolo v Čechách objavené v roku 1806. Prídeme k tomu. A toxíny, ktoré sú rozpustné v duši, tak tie by sa mali vylučovať dušou. Však? To je také logické, len potom sa čudujete, keď vidíte toľko ľudí, ktorí sa pokúšajú toxíny rozpustné v duši rozpustiť zmrzlinou, alebo langošmi, alebo sviečkovou teda, alebo v alkohole, muži chlapi, lebo chlapi neplačú, ale chlapi vedia, že mačný flak sa dá vyčistiť alkoholom, takže flaky v duši budeme riešiť slivovicou. Nie, toxíny, ktoré sú rozpustné v duši, sa rozpúšťajú a vylučujú dušou a preto vďačnosť, úžas, prajnosť, dotyky a krása. K tomu by som chcel ešte niečo povedať, ale myslím si, že najzaujímavejšie je vylučovanie tých hmotných toxínov prechádza žlčou. Že to, že sa potíme a močíme a spotíme v sávne, tak to vieme zhruba, ako sa dá realizovať. Ale vylučovanie toxínov žlčou, to vyžaduje trošku znalosti, tak som si dovolil povedať, že vyprázdnenie žlčníka a prirodzený tok žlče podporujú kvalitné raňajky. Raňajky sú najdôležitejšie jedlo. Aj preto. Kvalitné raňajky sú také, v ktorých sú zdravé tuky a v ktorých je vláknina. Keď v raňajkách nebudú tuky a nebude tam vláknina, nemôžeme veľmi povedať, že sú to raňajky, ktoré pomôžu žlčníku, ktoré pomôžu pečeniu. Zdravé tuky to sú orechy, olej na temleté semená, rastlinné oleje a tie hořké veci, to sú veci, ktoré chutia hořce. A nie je to hořký život. Ale hořká čokoláda, napríklad, no. A rúkola a púpavové listy a citrusová kvora a zelený čaj a kakao. A v roku 1806 ten Jan Jan v roku 1806 dal s tým Becherom to súvisí, ale to nebol Becher. Jak sa volal Jan, čo vymyslel Becherovku? Vejda. Prosím, Becher? Jan Becher? Áno, tak Jan Becher. Naši predkovia áno vedeli, že horké veci pomáhajú tráveniu, že liečia tráviaci trakt a preto vynašli aperitívy, ktoré sa používali pred veľkou hostinou a preto pestovali v záhrade palinu, pretože to bola rastlina, ktorá sa dala pestovať všade, robili z nej čaj, robili z nej extrakt v alkohole a palina pravá... Peliniek sa používal ešte donedávna, je to extrémne horké. A používal sa to ako liek voľby číslo 1 pri ochoreniach žalúdka a v podstate celého tráviaceho traktu. Takže horké veci majú veľmi priaznivý vplyv aj na pečeň, aj na žlčník, aj na tú črevnú mikrobiotu. Každý deň zjedzte aspoň raz niečo horké. Aspoň raz. Pivo sa nie je. Ale je hořké, ale nie, pivo nie, ani tá becherovka by to nemala byť stále. A káva je horká, áno, hořká. Aj horká je hořká.
A keď je osladená, stále to bude hořké, pretože je to horčina. Horčina, tu už povede horčina, či horčina? Horčina takisto, horčina. Aj zázvor, cesnak, cibula a chrén a wasabi, to sú všetko zložky alebo pochutiny, ktoré pridané do stravy pomáhajú kontrakcii žlčníka a vyplavujú žlč. Ale človek, ktorý sa ráno nenaje, tak zahusťuje žlč a to podporuje z tých žlčových kameňov a hromadenie toxínov, rezorbovanie vlastne spätne už v tom žlčníku. Raňajky sú dôležité denné jedlo. Ale? Neviem o tom, či má odstránenie žlčníka súvisť s Alzheimerovou chorobou. Neprekvapilo by ma to, ale nemyslím si, že existujú o tom štúdie. Odstránenie žlčníka bezdôvodne, to znamená pri náhodnom náleze žlčových kameňov, nie je dobrý krok v živote. Nedajte si odstrániť žlčník, pokiaľ to nie je naozaj nevyhnutné. Náhodný nález kameňov, piesku alebo vlata v žlčníku nie je dôvodom odstrániť žlčník. Žlčník je mimoriadne dôležitý orgán, pretože pravidelné rytmické vyplavovanie žlče do čreva ovplyvňuje zase metabolizmus, ovplyvňuje nervový systém, ovplyvňuje reguláciu, ovplyvňuje mozog, ovplyvňuje naše gény. Je veľmi, veľmi dôležitá vec. Pravidelné, preto je 3 krát za deň. Aj naši predkovia jedli 3 krát za deň. Ja neviem, kde sa to tu zobralo. Prosto ľudia, ktorí išli fyzicky pracovať, muži, ktorí išli orať alebo rúbať sa ráno, najedli a išli pracovať. A niekto im musel doniesť obed. Oni si nezoberali do ruksaku bagetu veľkú ako nafukovacie rukám na plávanie, štolverky, 4 horálky a 2-litrovú kofolu. A o 10. si nespravili svačinku. Oni pracovali a niekto im doniesol obed, spravili si prestávku a potom pracovali ďalej a prišli večer domov, ak to bol rýchlejší, sa najedol viac. A potom neboli čipsy k televízoru, nie pretože nebol televízor. Naša stará mama presne vedela, že zo slivkového džemu z povídel v špajzi zmizli 2 lyžice. Nevedela, kto to bol, pokiaľ to nevidela, ale to prosto nebolo, že to bolo všade stále jedlo a boli sme tým obložení neustále. A jedlo sa 3-krát za deň a tak to má byť a jesť 3-krát za deň. Viete, čo je veľmi dôležité? Jeden z najlepších detoxikačných nástrojov, jeden z najlepších spôsobov, ako regenerujete mikrobiotu, ako regenerujete tú bariéru medzi životom a smrťou. A tá kniha to 100-krát pripomína, 50-krát vysvetľuje tá o tom, že je jedzte iba 3-krát denne, aby ste medzi každým jedlom boli aspoň pol hodinu, aspoň hodinu hladní. Pôst je fajn, ale toto hľadovanie medzi jedlami má väčší význam podľa mňa ako víkendový pôst alebo trojtýždňová hladovka. Pretože toto sa deje každý deň. A keď sa to nedieje, tak to má závažné následky. Spúšťa sa kaskáda následkov. Pravidelnosť každodenných 365 dní v roku jeme asi 1200 jedál, 1100 jedál za rok. Ak jeme 3-krát za deň. Ak z tých 1100 jedál je 900 dobrých a 200 zlých, tak ten vektor zdravia bude stále lepším smerom. A každodenne robíme maličkosti lepšie, tak vektor zdravia ide lepším smerom. Týždňová, dvojtýždňová detoxikúra, hladovka nespraví s vašim zdravím nič, ak budete 350 dní v roku jesť zle, žiť zle. Človek sa nemôže správať ako svinia od rána do 5. a potom ísť do kostola. Ale delajú to teda. Jasné. Dvakrát denne pani doktorka Hanna Kálejová, ktorá je asi známa tiež mnohým z vás, je proponentkou jedenia dvakrát za deň. Myslím si, že to už vyžaduje primerane veľký žalúdok, primerané znalosti, že už to vyžaduje viac prosto nejakých takých opatrností. Sú ľudia, ktorí takto dokážu fungovať dlhodobo bez toho, aby mali poškodené zdravie, ale som opatrný v tom odporúčať to ako celoplošne, pretože väčšina ľudí podľa mňa nie je schopná si tak nastaviť jedenie, aby to bolo bezpečné, plnohodnotné a
tady máte problém, že jsem přišel všechno čtyřma kamenama, že dvakrát vyhraní to, ale dvakrát vyhraní to jízdo. Väčší problém je, že ak sa žlčník nevyprázdni ráno a všetko sa rozbíja v tele a pečeň pracuje už od rána viac ako v noci. Zase. Tá žlč sa tvorí neustále, ale v rámci toho cirkadiánneho rytmu je v noci predsa len viac utlmená, než je počas dňa aktívna. Takže malé deti, vo Francúzsku napríklad malé deti v škôlke nedostávajú 10. olovrant, pretože sa tvrdí, že to naozaj škodí. A už malé deti nemajú olovranta 10. v škôlke. Ja by som povedal, že v našej kultúre tak niekde medzi tým 10. 12. rokom je v poriadku opustiť režim 5 jedál. A jesť iba 3-krát za deň, je mimoriadne liečivé. Ja si nerobím štatistiku, ale intuitívne mám pocit a cítim, že polovica ľudí, ktorí ma vyhľadá z dôvodu tráviacich porúch, tak ma prestane potrebovať, keď začnú jesť 3-krát za deň. A to sa im za 2-3 týždne tak upraví to trávenie, že väčšina tých ťažkostí zmizne. Prosím. Ja bych sa chtěl prosím zeptat, když má niekto fyzicky namáhovou práci, a ta dnešní realita je taková, že když začíná třeba brzo ráno pracovat, což je o 5:30 ráno, včetně vstávání a cesta do zaměstnání, tak ti lidé nemají třeba na tu snídaní ani čas. A během té pracovní směny není možno se třeba najíst, nebo omezení je to ve stresu. Přichází po návratu domů hlad a zápětí na to únava. Pak jsou doporučení. Já nechci zpochybňovat ty doporučení. Jaký máte názor na to, že se tvrdí, že na noc se má jíst tvar? Aby to tělo se nějak vyživilo. To by mě zajímalo. Nemyslím si, že na noc se má jíst tvar. Popísali jste velmi takovou dost specifickou situaci. A pre mňa je najzaujímavejšie, keby som takto konzultoval klienta, pre mňa je na tom najzaujímavejšie, že som v tom, ako ste to opísali, pocítil takú pozíciu obete, ako keby sa to nedalo riešiť. Lebo ráno stávam zavčasu, po ceste sa to nedá, v práci je to stres, tam sa to nedá vyriešiť, stále som počul, ako sa to nedá. Viete, ak sa naozaj nedajú robiť veci dobre a som donútený do niečoho, v čom mám konflikt medzi tým, čo chcem robiť a nedá sa to za nejakých okolností, tak by som mal rozmýšľať o tom, ako tú situáciu zmeniť, aj v zmysle treba zmeniť zamestnanie. Alebo byť aktivnejší v tom, ako sa to dá. Ja som po škole robil rok na geriatrii a to bolo rok 1990 a cestoval som z Bratislavy do moja pamäť na mena. A prosto trvala tá cesta hodinu a pol. Jedným smerom a hodinu a pol druhým smerom. A musel som cestovať, aby som bol o 7 tam ráno, tak som tiež musel cestovať veľmi zavčasu. Ja som si večer nachystal ranejky, ktoré boli v mise, zobral som to ráno z chladničky, bola v tom aj lyžica, servítka. A keď som si sadol do toho prímestského autobusu, ktorý išiel 30 km z Bratislavy, Do bodu B. Tak som si vytiahol tie ranejky aj do soma. Tam som neviem, polovica autobusu, ktorá sa mala pozerať v roku 1990, ranejky, že osené vločky a strované jablka a orechy. To bolo absolútny exot. A ešte chlábe, akože. Tak to bol absolútny exot. Absolútny exot. Ale som nebrali to do úvahy, tak som tam v tom autobuse po ceste do práce sa najedol a šamorín sa to volalo. A potom som tam vystúpil, ešte som 15 minút kráčal alebo 10 minút do tej nemocnice. Sa to dá, vždy sa to nejako dá. Človek, ktorý pristupuje k problémom alebo k riešeniu situácií, ktoré by mal riešiť vo svojom záujme spôsobom, že to sa nedá. Ja som sa zeptal, pretože som třeba v svojom živote zažil vyjadření vedení firmy nebo managementu s tím, že jim vadilo, že ti lidé v té práci snídají a jdou třeba s tím kastrůlkem. A bylo nám řečeno, že podle zákoníku práce nebo podle nějakých pravidel prostě nemáme nárok na snídaní. Máme nárok akorát na oficiální přestávku.
Áno, no tak potom môžete diskutovať, ak sa dá diskutovať o tom, že vy si obednú prestávku chcete rozdeliť medzi 10 minút na ranejky a 20 minút na obed, ak je to možné. Keď to nie je možné, tak prosto budete jesť po ceste, alebo vyriešite tú situáciu. A ísť spať o hodinu skôr, takisto. Prosto, keď ide o dôležité veci v živote, tak prístup, že to sa nedá, ja nemám rád, prosto, lebo to je... Je to rezignácia, je to rezignácia na to. Ja zvykne... Ja zvykne... Trňu ste o hodinu, tak stanete o pol hodinu v čaše, viete? No tak prosto je to o tom, naozaj, čo sú priority. Podporte svoju prirodzenú detoxikáciu. Zobrazím vám teraz tri slajdy, na ktorých bude zoznam látok, ktoré sú, o ktorých vieme, že majú protioxidačný, protizápalový, detoxikačný, protirakovinový účinok, merateľný. A vždy tá žltá farba, teda bledožltá, znamená nejaké látky alebo nejakú konkrétnu látku, fitochemikáliu. A bielou farbou v zátvorke sú potraviny, ktoré tých látok obsahujú veľa. Je to v knize? Toto nie je v knihe. Toto je v knihe pre muža, ale trošku v inej verzii. Toto je druhý slide. Pardon. Toto je tretí. Ten druhý to prosí. Dobre, ten druhý ešte vrátime, áno. Týmto myslím, že máme výživu vybavenú. Toto už... Poznáte detoxikačné náplastie? Na nohy, na chodidla, ste ich mali? Fantasticky to funguje, naozaj fantasticky to funguje. Keď si to večer nalepíte na chodidlo, do rána to bude presne tak, ako je na tej krabičke, že po použití je to tmavé, lebo sa detoxikujete a tá náplast to absorbuje do seba tú špínu. Keď som ešte mohol vojsť do televízie Markiza, to som chodil 20 rokov, tak každý nejaký únor tú tému museli opakovať, lebo to bolo, že diváci to zase chcú. No tak hovorím, že ani sme to vysielali. Tak som zase kúpil náplastie, dal som to do bielého porcelánového taniera, pokropil som to vodou z kropitka na prádlo. 5 minút sme hovorili o iných veciach, potom som to zdvihol a hovorím voilà, za 5 minút sa nám v priamom prenose detoxikoval bielý porcelánový tanier od dlhoročných nánosov odpadu. V tej zmesi, ktorá je zabalená v bielom obale z nejakej bavlnky, vo vnútri v tej zmesi je okrem iného aj zomletá borovicová kôra, ktorá je tam údajne na to, aby to zlepšilo prekrvenie tých chodidiel a podporilo tú detoxikáciu. Ale každý človek vie a sám sa o tom presvedčí, že keď sa borovicový prášok v niečom bielom pokropí alebo zvlhne, tak ten bielý obal sa z toho borovicového prášku, z borovicovej kôry, nie z dreva, zafarbí. A zhnedne to. A tu máte dôkaz, jak sa nádherne dá detoxikovať ľudské telo chodidlami. Zvláštne je, že keď si dám biele ponožky na tenis, tak oni sú furt špinavšie zvonka. Nepotrebuje tú vysokú školu, naozaj stačí niekedy jednoduché veci. Áno. Ne, to je višňovský obal zhrá. Ublíži, pretože vás to okradne o peniaze. Vyhodené peniaze. No ak vám je zima v noci na nohy, tak si dajte radšej biele ponožky. Čisté. A pozorujte, či sa zašpinia zútra. Detoxikácia duše podľa mňa má začať tým, čím začína detoxikácia tela, to znamená zastaviť toxíny, ktoré nám škodia.
zastaviť prísun informácií, toxickej zábavy, toho všetkého, čo nás tak plní a spôsobuje to v nás tú úzkosť. Ale to zo sveta nezmizne, len sa tým budem trochu chrániť. Ak sa naozaj už ocitám v situácii, že pociťujem nejaké závažné zmeny svojej nálady, ak mi moje pocity a nálada bráni žiť normálne, tak je to už veľmi vážny signál a mal by som veľmi intenzívne pracovať na tom, zregenerovať si dušu a začať tým. Ďalší veľmi silný nástroj proti jed, proti toxínom duši je vďačnosť. Ja si myslím, že každý z nás sme už boli v živote v takom stave, že sme sa cítili rozbití na milión kúskov a nevedeli sme, či ešte dokážeme existovať, či ešte dokážeme žiť, či sa ešte dokážeme pozbierať a či dokážeme niekomu veriť. Zistil som, že vďačnosť je mimoriadne silný nástroj. Potom som zistil, že o tom existuje spústu výskumu. Fakt sú štúdie, ktoré skúmajú vďačnosť. Vďačnosť na úrovni, že niekomu zavoláte a poďakujete sa. Alebo že napíšete kartičku, že ďakujem. Táto vďačnosť prejavená ľuďom nás veľmi ovplyvňuje, každodenne. A veľmi nás ovplyvňuje aj vďačnosť za život, vďačnosť stvoriteľovi, vďačnosť za veľmi konkrétne veci. Aj človek, ktorému dnes bola zistená rakovina napríklad, má podľa môjho poznania dôvod byť vďačný. Lebo samozrejme, najskôr si musíme vysporiadať ten problém, prečo ja a prečo, a ako je možné, alebo tak. Ale na pozadí tohto všetkého je veľa dôvodov, prečo má bežať vďačnosť, pretože to bolo možno zistené dostatočne zavčasu a vylieči sa ten človek. Alebo si teda vďačnosť za to, že keď už sa to stalo, tak sa to stalo teraz a dnes máme také lieky, ako pred 20-30 rokmi neboli. A keď už sa to stalo, tak ďalšia vďačnosť za to, že mám okolo seba ľudí, ktorí mi to pomôžu zvládnuť a pomôžu mi pri tom, či musím prejsť. Každý deň je toľko dôvodov na vďačnosť. Ráno stanete len tak, prosto vidíte svet farebný, počujete, chytíte pohár, taký obyčajný sklenený pohár, že? Taká banalita. To je taký príbeh, neuveriteľný ľudský príbeh. Sklo, sklenený pohár. Pustite si tam pitnú vodu. To nebola pred 50-70 rokmi pitná voda z kohútika, to nebola žiadna samozrejmosť. To je zázrak. Napijete sa, to znamená, že si trafíte do úst, to zase o 50 rokov nebude taká samozrejmosť. Ak sa napijete a stečí vám to tam, kde to má, tak to pôjde cez žalúdok, čreva a vstrebáva sa to do krvi, v krvi to pomáha distribuovať chemikálie, hormóny, kyslík, všetko. A potom to prejde cez obličky a vymočíte to. A vymočíte to vtedy, keď vy rozhodnete. Močenie je fantastický dôvod na modlitbu, na vďačnosť. Pretože to znamená, že toľko vecí funguje. Máte sa čo napiť, máte sa ako napiť. Keď to vypijete, tak to prejde tak, ako to má prejsť. To je toľko dôvodov na vďačnosť a vďačnosť je liečivá, pretože žiť život s tým, že so what, big deal, život je nuda. To je strašne toxické. Žiť život vďačnosti a úžase z toho všetkého, to sú dva tak silné protijedy proti nude, proti banalitám, proti nihilizmu, ktorý je toxický a zničujúci. A to sa dá pestovať, to prosto treba pestovať. Ja som pochopil, že my sme tú vďačnosť povinní cítiť a pestovať ju, rozvíjať ju. Môžete začať tým, že každý večer, keď si umývate zuby, poďakujete za tri veci. Ale konkrétne, nie také, že ďakujem za jedlo a ďakujem za život. Za veľmi konkrétne veci. Aj ľuďom za veľmi konkrétne veci ďakovať. A toto je liečivé. To je veľmi, veľmi, veľmi liečivé. A úžas, ten úžas, keď viete, ako voniajú pastelky nové? Viete, ako vonia obal na vysvedčenie? Viete si vybaviť, ako vonial plášť vášho starého otca, ak to bol včelár alebo automechanik? Viete, ako chutili buchty vašej starej mamy? Pretože to všetko sme absorbovali ako deti, ktoré spoznávali svet a všetko, čo sme vnímali a
A prijímali tak sústredení a koncentrovaní v takom úžase. To bolo tak silné, že si to pamätáme dodnes. A vieme si presne vyvolať tú vôňu tých paskaliek, alebo toho vysvedčenia, alebo už tie lavice boli vyčistené, učebnice odovzdané a z nudy, kým sme dostali vysvedčenia, sme pchali hlavy do tých igalitov. Zdávali na hlavu a šeliča. A vieme, jak to vonia. To všetko sa dialo vtedy, keď sme s úžasom pozorovali svet okolo seba. Dokázali sme čupieť v tráve a 10 minút sa pozerať na to, ako chodia mravce takto. Že? Úžas je veľmi silný protiet proti nihilizmu a proti toxínom duše. A dobroprajnosť, to je na Slovensku ťažká téma, neviem ako v Čechách, ale neviem, či vy máte takú reklamu z jedného supermarketu, že sused vláči každý deň nákupy plné potravín. Máte to? Nemáte to? Nič takého sa u vás nevysiela? A mám to. A mám dôkaz. Fakt, na Slovensku beží táto reklama v rôznych verziách. Tá reklama je založená na závisti. Tá reklama je vlastne postavená na tom. A všetci... A to, nie len to je strašné, že niekto takú reklamu natočí a že použije závis vlastne ako nástroj marketingu, ale ešte strašnejšie je, že na tom Slovensku tomu všetci rozumejú. To je pre mňa ešte strašnejšie, naozaj. Lebo inak by neurobili reklamu, ktorá je postavená na tom, že pani vyššieho veku cez kukátko v dverách pozoruje, čo sused vláči potraviny z Lidlu a hovorí to svojmu manželovi alebo komu. To je strašné, že my tomu rozumieme a dokážeme sa na tom akože baviť. A ja som im to hovoril. Proste ja si neviem predstaviť, že by takú reklamu pustili v Rakúsku alebo v Nemecku, pretože by tomu ľudia asi nerozumeli. A to už hlatu u našich bratov. Nie je. No. Prosím? Reklamu nemáte, ale to znamená, že áno, však rozumieme tomu, lebo závisť je jedna z toxínov duše, ale závisí od toho, koľko ľudí je takým toxínom napadnutých. Pretože to sa v tej spoločnosti veľmi prejaví. No jasné. Takže dobroprajnosť je mimoriadne silný protiet. A krása je náš dotyk s transcendentom. To preto upratujeme doma. To preto máme tie záhradky. To preto sa aj pekne oblečíme. Chceme mať kontakt s krásou, pretože krása patrí do tých kategórií, ktoré sú pre nás nevyhnutné pre život. Pravda. Spravodlivosť. Krása. Žijeme život, ktorý nám neustále ukazuje každodenne, že mafiáni, banditi, zlodeji, politici páchajú také veci, ktoré nedokáže ľudská spravodlivosť vyriešiť. A potom si kladieme otázku, aký má zmysel, aby ja som bol dobrý človek? Aký má zmysel, aby som žil podľa nejakých pravidiel, keď toľkí ľudia ukazujú, že pravidlá pre niekoho neplatia? Oni aj v tých časoch, keď nás nútili byť v rúškach a respirátoroch, oni to nemali. Oni to naozaj nemali. Potom sú stovky a stovky fotografií vysoko postavených politikov z celého sveta, ktorí V časoch, keď na Slovensku platili opatrenia, že koľko ľudí musí byť na svadbe, nie viac ako 50, či ja neviem koľko, tak vtedajší predseda vlády, ten, kto kričal, že toto je oranžový klarinet, meno nestojí za to, aby bolo uvedené, tak ten 29. augusta, to je srpen 2020, bol na svadbe stranického kolegu, kde z tých 100 ľudí povolených, či 50, či koľko ich bolo povolených, mali respirátor na spoločnej fotografii dvaja. A platili všetky prísne opatrenia v tom čase. A niekto to odfotil a prevalil sa tam na sociálne siete. Tak to bolo. A potom exemplárne potrestali vášho bývalého ministra zdravotníctva, lebo ho prichytili, ako išiel do reštaurácie, z reštaurácie bez rúška. No tak to už sa nedalo ututlať, že?
krása, krása, tá spravodlivosť, tá transcendentná spravodlivosť, ktorá nás tak presahuje, tá je nevyhnutná k tomu, aby my sme dokázali žiť. Ona musí existovať, pretože ako chcete žiť s pocitom, že znásilnenie trojročného dieťaťa nebude potrestané? Ako môžeme žiť s pocitmi páchania takých vecí, ktoré ľudská spravodlivosť nedokáže vyriešiť a ktoré sa dejú, aby sme si zachovali nejaký zdravý rozum a nejakú nádej a nejakú vieru. Aby sme sa my nestali zvieratami. Aby sme sa my nestali páchateľmi toho istého. My prosto musíme veriť, že to existuje, lebo inak sa zrútime. Zrútime sa morálne, ako jednotlivci, ako spoločnosť. A krása je súčasťou týchto transcendentných atribútov, ktoré potrebujeme, aby sme mohli existovať. Ja si myslím, že všimnite si, že ľudia, ktorí povedzme žijú tak na okraji spoločnosti z objektívnych alebo subjektívnych dôvodov, voláme ich bezdomovci, že keď sa idú zohriať niekde do nákupného centra, oni si tam neodplujú na zem. Oni sa tam nebudú v tom prostredí, ktoré je pekné a čisté, správať tak, ako sa správajú tam, kde sa na noc uložia. To sa nejako nedá. Ale platí aj opak, že ľudia, ktorí dennodenne chodia do prostredia, ktoré je zanedbané, zdevastované, škaredé, koľko lekárov a sestier pracuje v takom prostredí, tak budú v takom prostredí degenerovať. Lebo tá škaredosť je drak, ktorý do nás každý deň hryzie a škodí nám a je toxický. Škaredosť je toxická. Upratať si svet, ktorý je okolo nás a udržiavať ho čo najkrajší, znamená zúčastniť sa stvorenia, chrániť svet pred škaredosťou a následkami hnusu. A pravda? To je samostatná téma, samostatné knihy a veľká vec, ale nech je povedané aspoň toto. Hovorte vždy pravdu, alebo aspoň nikdy neklamte. Hovoriť pravdu znamená byť schopný znášať zodpovednosť za svoj život. Klameme z dvoch základných dôvodov. Klameme alebo preto, že nie sme ochotní znášať zodpovednosť za to, čo robíme, alebo chceme získať niečo, čo nám nepatrí. Klamať môžeme v rôznych situáciách, na rôznych úrovniach, v rôznej intenzite, dokonca si myslíme, že existujú neškodné klamstvá, akože pani suseda, staršia pani, napečie nejaký koláč a potom vás ponúkne a čaká, aký bol, a vy poviete, vynikajúci, výborný. No problém je, že ona namiesto prášku dopečila, tam dala sol, A keď to dala piec, tak si odskočila do obchodu, kde sa zabudla a ten koláč má zo spodu asi takúto čiernu vrstvu. Tak budete výborný, vynikajúci. A to je klamstvo. A nemusím v takej situácii klamať. Môžem povedať, ja sa cítim veľmi poctený a potešený, že ste ma ponúkli niečím, čo ste vy urobili. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Nemusím klamať. O tých malých klamstiev my sme indoktrinovaní od malička. Keď hráme futbal, malí chlapci, ja kopnem loptu a rozbijem to okno susedovi a sused vybehne, toto boli. Ja poviem Vlado, lebo Vlado je o hlavu menší. A ja vytvorím pseudorealitu. Ja popriem pravdu, ja popriem realitu, ja klamstvom zmením to, čo sa naozaj stalo. A človek, ktorý klame, podvádza partnerku alebo prosto klame vo svojom živote. Nielen, že si preťažuje mozog a to je škodlivé, lebo musí neustále udržiavať tú sieť tých klamstiev. Mark Twain povedal, že človek, ktorý hovorí pravdu, si nemusí nič pamätať. A udržiavať si sieť klamstiev, komu som čo povedal, je veľmi zničujúce pre mozog, je to vyčerpávajúce. Ale súčasne sa dejú dve veľmi zlé veci. Ak klamem vo vzťahu ženu, podvádzam ju, tak s každým klamstvom stráca u mňa úctu, pretože ja zistím, že ja môžem niekoho tak klamať, že ona to nepríde. Ale súčasne sa deje vo mne ešte horšia vec, pretože ja zistím, že môžem klamstvom naozaj zmeniť realitu, a teda ja som Boh. A keďže žijem s pocitom, že ja môžem svojimi slovami toľko ľudí zmanipulovať a zmeniť realitu, tak potom predpokladám, že druhí ľudia robia to isté. A ak žijem vo svete, kde toľko ľudí klame a podvádza a všetci takto žijeme a hráme, tak nemá zmysel žiť a nemá zmysel dodržiavať pravidlá. A to je nihilizmus, to sa končí zase tým, že tí ľudia
žijú absolútne, absolútne zlý, ťažký, smutný život. Klamstvo je snaha zmeniť realitu. Popieranie reality, to je vytváranie pseudoreality. A vytváranie pseudoreality znamená, že ja nechcem nášať to svoje bytie v tej pravde. A toto oslabuje charakter. A vo výsledku v spoločnosti, kde príliš veľa ľudí prijíma pseudorealitu, nastáva situácia, že je tam toľko ľudí so slabým charakterom a že je tá spoločnosť odsúdená na tyraniu. Nikdy v histórii nevznikla tyrania alebo diktatúra preto, lebo by sa ľudia búrili a bránili akceptovať nemorálne nariadenia a príkazy. Žiadna diktatúra nevznikla kvôli rebelom. Každá tyrania a diktatúra v minulosti a aj tie súčasné vznikli vďaka poslušným ľuďom, ktorí akceptujú podvody, klamstvo, nezmysel a tak. Spomnite si, čo sme pred 35 rokmi ešte pozerali. V televízii nám ukazovali, napríklad, ako prekvíta hospodárstvo a potom ste išli do obchodu a nedostali ste vložky hygienické alebo toaletný papier. Chlieb mali ráno do 10. Pomaranče boli 2 týždne pred Vianocami a podobne. A nie, že by pomaranče boli zmysel života, samozrejme. Ale to bola pseudorealita, ktorej sme žili. Ochota akceptovať klamstvo. Tyrania je spoločnosť, v ktorej každý klame každému. Tyrania nemusí byť nevyhnutne spoločnosť, v ktorej je niekto, kto zabíja a vraždí. Tyrania je spoločnosť, v ktorej sa nedá hovoriť pravda. A my sme sa ocitli v takej spoločnosti, pretože zisťujeme, že okolo nás je spústu ľudí, s ktorými už sa nemôžeme rozprávať, pretože sa s nimi nedá rozprávať o pravde, alebo sa s nimi nedá rozprávať o názoroch, bez ohľadu na to, či sú pravdivé alebo nie. Prestala platiť možnosť vymieňať si názory a cítiť sa pritom slobodne. A to je charakteristika diktatúry a tyranie. Nie je naozaj stínanie hlav na staromestskom námestí. Ale ešte aj v tom čase, keď vyhnali toho Komenského do Amsterdamu a nastala rekatolizácia po porážke stavovského hnutia, tak katolická cirkev vydávala Komenského diela v českých zemiach. Katolická cirkev sa v 17. storočí správala slobodnejšie, veľkorysejšie a demokratickejšie ako dnešné médiá a majitelia sociálnych sietí a majitelia politických strán voči ľuďom, ktorí majú iný názor. Slovami človeka, ktorého asi mnohí poznáte, aj keď sme ho nestretli osobne, ale Clive Staple Lewis je autorom veľkého eposu Boja dobra a zla Narnia, ktorý bol aj sfilmovaný. Dve veľmi zaujímavé knihy, Rady skúseného diabla a Čisté kresťanstvo. V jednej knihe je takýto citát. Človek, ktorý hľadá pravdu, na konci cesty nájde uspokojenie a pokoj. A človek, ktorý hľadá hlavne uspokojenie, nenájde ani pravdu, ani pokoj, ani to uspokojenie. A vo výsledku takéhoto životného príbehu je zúfalstvo. Človek je tým, čo jedáva, ale je aj tým, čo mu verí. Človeka môže otráviť a poškodiť hmota, ale môže ho otráviť a poškodiť a zničiť aj to, čo otravuje a zničí jeho dušu. Ďakujem vám za pozornosť. Prosím? Ja neviem, či to je podvod, ja nemyslím, že to je podvod v tom zmysle, že by ten vodík tam nebol, lebo ako si H2O, ten vodík tam je. Tam je ten vodík tam. Prosím? No ale pridávanie ďalšieho vodíka do vody je... A pridávanie kyslíka do vody, to už nie je podvod, to už je škodlivé. Neviem, čo robí ten vodík, ale kyslík je voľný radikál. A keď sa do vody pridáva ozón,
A tí, ktorí to pijú, vám dokážu tvrdiť, že keď to vypije, tak pocíti príval energie. Tak ja si zase hovorím pre pána Jana, počkajte, takže vám ten kyslík, ktorý ste vypili, ide do krvi cez žalúdok, vy dýchate žalúdkom, vy dýchate črevom, vy pocítite príval, vy pocítite energiu a okysličenie z toho, že vypijete okysličenú vodu. Neviem, či vodíková voda škodí, ale okysličená voda podľa mňa škodí, lebo to podporuje oxidáciu a tvorbu voľných radikálov. H2O je vodík a kyslík. Na čo mám do vody pridávať? Vodík alebo kyslík? Ale bude to drahší. No bude to dobrý biznis, lebo vodíková voda musí byť niečo ako vodíkový motor, veď to je predsa budúcnosť. A kyslíková voda, veď to je prosto zase, prosím, kyslík je molekula mladosti a okysličenia a života a energie. No ale je to aj molekula, ktorá je vlastne nevyhnutno, áno, podporuje starnutie a degeneráciu. Je to molekula, ktorá je nevyhnutná k tomu, aby tie procesy energetické bežali v bunkách, ale keď sa niečo spaluje, tak sa produkuje nejaký odpad a ten odpad nám škodí tiež. Takže nemyslím si, ja pijem prosto H2O. Nemusím piť H2O plus H a nemusím piť H2O plus O3. Stačí z kohoutku, ako... Áno, pijem v čistú vodu a filtrujeme to v práci, máme britu, aj doma máme britu. Ako filtrovať. Ale tiež keď sa... Pijem vodu čistú, ktorú napustím do džbánu a tam to pretečie filtrom a to pijem. Ale pijem aj vodu z kohoutku, z kohoutika rovno. Závisí samozrejme na lokalite a na budove. Ešte viac. My máme kohoutkovú vodu, ja mám. Ja mám ze studny, ktorá je veľmi mineralizovaná, mám na to udelané rozbory. A potom mám standardní slovácké vodárny a kanalizace, ktorá ako v rámci rozboru je naprosto v pohode. Tu vám budú piť takto, ale jediné zjištenie, co k tomu mám, že když si vařím tureckú kávu, tak je lepší dať ze studny, protože z nejakého důvodu dělá lepší pěn. Ale inak vodu. Ale oveľa rýchlejšie zanáša ten kávovar. Že kurka vařím z kombice, ale jediné, co by tomu to dodal, jako tak za naša kanvicu, no. Pane doktore, k té vodě, když jsem si natočil vodu z kohoutku v práci, tak jeden kolega ztratil dech a prohlásil, ty piješ surovou vodu, bez syrupu a vôbec, že vodu, počkaj, však z vody sa hrdzavie, tak si daj pozor. Ja som rád, že mi moment napadla, říkám mu, Laďo, máš chuť na to pití, alebo máš chuť? Áno, je to tak, ako mám chuť. To je jeden z najlepších nástrojov, ako riešiť zase nadváhu a obezitu. Skôr, než začnete jesť, položte si otázku a dajte si 10 sekúnd. No. Som naozaj hladný, alebo mám na toto chuť? 90% jedla nebudu jesť. Nebo. Nemusí to byť celkom pravda, lebo tá túžba a ten reflex môžu byť také silné, že tú snickersku si nedáte ani vytrhnúť z ruky a budete ju jesť, aj keď ju nepotrebujete. Toto je tiež veľmi dobrá ilustrácia a to sa stalo... Pani, ktorá riešila nadváhu, prišla na druhú konzultáciu a skôr, než som ja stihol niečo, tak ona mi hovorí, počkajte, ja vám musím povedať, čo sa včera stalo večer. Najedla som sa na večer, ale som sa tak, ako sme si hovorili. Upratala som v kuchyni, sadla som si ku správam a dostala som strašnú chuť zrazu na palacinky, ktoré boli v chladničku. Ja som si hovorila, veď... Však ja som večerala, preto som sa cítila najedená, ja nemôžem byť hladná. Takže idem vysypať smeti. Mne sa páčil ten vlastný monolog. Tak idem vysypať smeti, idem od toho preč. Lebo to je presne vec, ktorá sa volá vedomé vyrušenie, lebo odpútate sa od myšlienok na jedlo. Nie tým, že si budete hovoriť, ja nebudem jesť túto pizzu. Lebo keď si budete zakazovať jesť to, čo chcete jesť a narábate s tým slovom, tak je to len otázka času, kedy tú pizzu zjete a objednáte si ďalšiu. Ale prosto ja potrebujem odpojiť tie myšlienky
Takže ona hovorí, idem vysypať smetie. Prišiel som do kuchyne a zistil som, že kôž je prázdny, niekto už bol s tými smetiami. Takže to, no to počkajte, mne sa páčilo, lebo ona povedala, to ma neodradilo, tak som si vedel, idem sa prejsť. A to je presne to, čo fakt odporúčam. Niekedy to nejde inak, len úplne odísť. A ísť, urobiť niečo, čo odpúta mozog od toho a poskytnete mozgu niečo. Ten atak toho, že musím niečo jesť, zvyčajne netrvá dlhšie ako 12 minút. Ak naozaj nie ste hladní a máte túžbu na ten púpavový šalát, lebo vás rodičia presvedčili, že púpava je najväčšia pochuťka na svete a vy máte neodolateľnú túžbu zjesť celú misu púpavových listov, tak choďte preč. No a tá pani sa išla prejsť, hovorila, som sa obula, obliekla, vyšla som von, stretla som susedku, prešli sme sa okolo bloku, zasmiali sme sa, vrátila som sa domov asi po 20 minútach, vyzúvam sa v tej chodbe a vtedy som si uvedomila, že ja nemám chuť na, tie palacinky. A to bolo také silné, že ju nemám, že som nevedel, či som ich nezjedl, ja som zašla pozrieť. Ja som neverila, jak to zmizlo, proste ja som sa musela ísť pozrieť do tej chladničky. A o to je, ja som si vrátil, toto nebolo veľmi dobre, lebo jak ich ona uvidela. A vraví, ja som otvorila tú chladničku a mne ešte ani vtedy tie palacinky nič už nehovorili. To tak zmizlo, ja som to vôbec nechápala, jak mohla tá chuť na palacinky, ktorá sa mi zdala v tej chvíli neodolateľná, neprekonateľná. Jak ona tak zmizla, že ja som sa mohla na tie palacinky pozrieť a povedať sem dobrú noc. A išla som preč. A takto sa dá naozaj tie situácie. Nemusí sa to vždy tak podariť, ale ak sa to takto podarí aspoň v polovici, aspoň v tretine tých situácií, najmä večer, tak začnete riešiť problém nadvahy a obezity, zlepšite si kvalitu spánku, zlepšite si črevnú mikrobiotu. Odpútajte sa niečím, nemusí to byť nevyhnutne tak, že idete preč, urobte niečo. Ak nie ste hladní, ale máte túžbu jesť niečo, a to niečo je vždy niečo, čo máte radi, lebo to má vyvolať ten pôžitok. Choďte robiť niečo, čo vás zamestná a zabaví a zaujme. Naozaj si neverte časopisom a internetu, ktorý vám tvrdí, že keď máte chuť na čokoládu, dajte si sušené hrozienka. Zjete dva balíky a potom zjete ešte 100 gramov čokolády. Lebo hrozienka nemôžu uspokojiť vašu túžbu jesť čokoládu. Za nejakých okolností. Mohol bych tým palačinkám jenom jednu připomínku? To, co jste řekl vy. S tvarohom na noc? Ne. Takovou jednu situaci, kterou nám vyprávila kolegyně v práci. 23.00, přišla z odpolední, použiju vaše palacinky, stála před tu lednicí a já si to nedám, já mám jít za chvilku spát. A jako odreagování skočila do nového autíčka, které si nedávno koupila, že se projede někde pár zloků. Jenže zastavila na benzínové pumpe. Tam si kúpila pizzu, studujela dom a po půl 12. rozezývala pizzu. Ale to v té lednice tam zůstalo. Ja som myslel, že si tam kúpila kbelik zmrzliny. No v podstate tady to jak si nezvládla sama o sobě. Ona to nezvládla, pretože nebola pri tom, teda pretože bola pri tom sama a prišla jej tá možnosť do toho. A ona vlastne to nemala vysporiadané, lebo táto pani, ktorá toto robila, ona to chcela urobiť vedome a ešte mala to šťastie, že stretla iného človeka, s ktorým sa začala o niečom rozprávať. A prehodila myšlienky, ale to stretnutie a to spojenie bolo natoľko uspokojujúce a uvoľňujúce, že tá túžba dosiahnuť ten pôžitok s tými palacinkami vlastne zmizla a ju opustila. No. Takže takto to môže fungovať. A môže to fungovať aj tak, že idete a povedzme poutierate listy na rastlinách od prachu, pretože sa musíte sústrediť na niečo, čo tiež máte radi a chcete to urobiť a chcete im pomôcť a váš mozog zažije pritom nejaké uvoľnenie, pozeráte sa na zelenú farbu a staráte sa o niečo, ste užitoční. Aj to štartuje tie centra uspokojenia. Áno. A potom ešte to teda volajú, že bielý sex niekto. Prosím. Ja mám jenom otázku. Ja som v jednom vašem videu slyšela, že když človek jídlo nerozkouše, takže se připravuje o živiny z toho jídla. Áno. Já mám postiženého syna, který neumí kousat jídlo, je mu už 15.
když má tu stravu mixovanou jako do kaše, ale má v ní tu zeleninu, má tam prostě všechno, co má mít. Myslíte si, že mu to bude stačit, nebo mu mám dodávat ještě vitamíny navíc? Toto by málo postačovat. To je mechanicky tak spracované, že to je lepšie ako požutie. Že on nedokáže prostě kousat. Ano, rozumím. Jako ne... Podľa mňa to je postačujúce. Jako nemá a problém. Povedzme, probiotika by som mu dával, D-vitamin by som mu dával, zinok a selen. Dečko mu dávam. Toto býva v stráve zvyšanie deficitné. A musím teda říct, že díky vašim videům jsem si po 30 letech dala do pořádku vitamin D a mám normální hodnoty. Ale až po vašem videu. Takže moc děkuji. Nie, až potom, že ste začali užívať vitamín D. Na základe mojich informácií, nikdo mi to neřekl, lékař mi to neřekl, pořád máte málo vitamínu D, předepisovali mi prostě na předpis ty dávky, ano, které jsou ty denné dávky, ano, které vlastně nic nevyřeší, já samozřejmě. A díky vám, že jsem to slyšela, tak... Ďakujem. Moc vám děkuju. A díky vám, že jste to teda jako aj prijali, uverili a že jste to začali robiť. Ja sa nechcem nikoho dotknúť, ale podľa mňa to vyšetrenie biorezonancie a biorezonančné metódy, ja som k tomu veľmi, veľmi skeptický. A zaznelo to, že to je blúd, ja by som to podpísal, také tvrdenie. A ja viem, že mnohí tomu veria, robí to mnoho lekárov. Sú ľudia, ktorí budú na to prisahať, tak ako dnes prisahajú mnohí, že vakcína je vynikajúca, že im pomohla a že aj keď ochoreli, tak aspoň nezomreli a podobne. Je to strašne... Prosím? Nie, pretože ak by to výsledky, tak si môžeme byť istí, že napríklad v takej krajine, ako sú Spojené štáty americké, kde je aj zdravotná starostlivosť postavená do veľkej míry striktne na ekonomike, to znamená úspešnosť a efektivita liečby. Ak by existovala liečebná metóda, ktorá je taká lacná, dostupná a účinná, tak by znížili náklady a zlepšili svoje ekonomické výsledky okamžite. Ale nerobí to nikto. Ten systém je postavený tak, aby generoval zisk. Nie preto, aby zisk, ktorý je rozdielom medzi príjmom a výdajom. Čiže oni by pokojne pri liečení biorezonanciou, tak ako sa nám to tvrdí, mohli znížiť, povedzme, náklady pre človeka na pobyt v nemocnici na polovicu, ale ich vstupy na tú liečbu by klesli na 20% a ich zisk by bolo veľa väčší, ako je dnes. A nerobia to. No a na toto ja už vôbec neverím. Prosto mňa nikto nepresvedčí, že nejaké 4 elektródy položené na telo, môžu vyšetriť parazity. No. Alebo môžu vyšetriť celé telo. Boli ste na EKG? Spomenite si, čo sa dialo? Založili vám jednu elektródu, druhú elektródu, tretiu elektródu, štvrtú elektródu a potom ešte 6 elektród, ktoré sa musia presne dať na určité miesta. A ak niektorú z tých elektród, z tých hrudných zvodov posuniete o 3 cm mimo tej pozície, kde by mala byť, tak dostanete inú krivku toho záznamu a môžete vytvoriť falošný infarkt alebo niečo podobné. A to sme pomocou 10 elektród zmerali len jednu funkciu jedného orgánu a to je elektrická aktivita priebehu toho vzruchu na srdcovej svalovine. A nič iné. A niekto mi tvrdí, že 4 elektrodami vyšetríme všetky orgány, všetky funkcie? To je ako keby ste spravili jednu fotografiu na CT-čku, takto zhora, celého človeka. A tvrdili, že z toho jedného snímku, toho CT-čka, zdiagnostikujete všetky orgány. To prosto nie je možné. To naozaj nie je možné. Můžu otázat? Já si jenom to je vypadat, bratře. Slyšíš na sebe furt chválu,
určitě uvítáš trošku kritiku. Sledujeme tě vždycky na videích, já si tě strašně vážím. Jenom mě zajímalo, vidím na začátku, že v tobě je ten koronavír, že prošel si s peklem, že jo, osobní život a tak dál. Trošku tě chápu, já sám jako učitel si jediný neočkovaný, taky ve třídách neměli roušky, takže ale ty z toho strany prošel víc. Ale já jsem, vždycky jsem se na tebe díval, než ti zločinci smazali účet na YouTube, já jsem si vždycky říkal, jak to, že ten borec, ty dlouho furt se to začal vysvětlovat. Jak to, že jsi to pochopil, že to je vlastně smysl, že to je řízený z jednoho bodu a že tam jsou k tomu, že to vlastně nejde o virus, jak to, že jsi to pochopil až tak pozdě, jako jo, jako, já to myslím dobrým, jako jo, protože už to každý chápal a ty jsi pořád vysvětloval, zdravá výživa a tak dále a furt nebyl se tam pochopil, že tam jde o něco jiného a za třínce se to pochopil. To je první otázka. Za druhé, myslíš si taky, že církve křesťanský a tak dále, v podstatě všechny, který vlastně se o tom nedištancovali a neřekli, jak to je, jo? Že vlastně to byli ty nosiči vody, že ti pěšáci, že ti mají úplně stejný podíl na tom brainwashingu jako všichni ostatní, na rozdíl od muslimských církví v Africe, kteří říkali jasně, že to je satanský a ten prezident, co to řekli, byli mrtví za týden, že jo? A pak třetí otázka. Myslíš si, já jsem o tomto prostě přesvědčený, že za pár týdnů bude druhá vlna daleko horší než koronavirus, jestli si myslíš, že to přijde. A ještě takovou poznámku, že těch komančů hajzlpapír nebyly jenom dva týdny, jo? To vyhořila továrna a pomeranče nebyly proto, protože byl uvedený embargo jako záplor a tak dále. Takže já bych na tu kritiku toho komunistu, jo? Já jsem na to vyrostl, já ho slyším ve škole, jsou to z 50% žijí. Jako, to je trošku takže tak. No, dobře. To, či bol toaletný papier iba 2 týždňa alebo nie, dostupný alebo nedostupný, to bez hľadu na to, že s tým nesúhlasím, nie je pre historické posúdenie vplyvu komunizmu na ľudstvo a na ľudskú spoločnosť je absolútne irrelevantné. Historici sa nevedia zhodnúť na tom, či viac ľudí zavraždil Hitler alebo Stalin. A zdá sa, že skôr Stalin, a čo ešte ale strašnejšie, že Stalin zavraždil svojich a zavraždil ich mimo vojny. A to sa musí zarátať do toho, čo budeme premýšľať a akýmsi veľmi naivným, primitívnym spôsobom z osobného hľadiska považovať za hodnotenie komunizmu alebo diktatúry, ktorá si dáva nálepku socializmus, komunizmus a podobne. A do toho musíme prirátať ešte Čínu a Pol Pota a Chile a spustu ďalších vecí. Čiže odpovedám odzadu, alebo reagujem odzadu. Neviem, či príde ťažšia pandémia, ako bola, to neviem sa k tomu vyjadriť. Myslím si, že ten istý scenár sa už nepokusia zopakovať, lebo hoci sa presvedčili, že nie sme pripravení odolať a ohli sme sa, tak opakovaný scenár by už zrejme vyvolal nejakú inú reakciu spoločnosti. Ja myslím, že aj v tom Nemecku už sa veľmi zobudzajú. Nemám to k tomu dosť dát, prosto odpovedám na vašu otázku, neviem. Druhá otázka bola, či sa cirkvi toho zúčastnili v tom zmysle, že sa nepostavili dostatočne razantne na obranu slobody. A to je niečo, čo ja som v niekoľkých videách opakoval a pripomínal. Ak nám Boh dal slobodu sa rozhodnúť pre Neho alebo proti Nemu, odkiaľ nejakí ľudia zobrali právo zastaviť diskusiu a zobrať slobodu slova, názoru a konania vo vzťahu k ľudským nariadeniam alebo k ľudským názorom. A ja v tomto súhlasím, ja som nevidel zo strany cirkvi, všeobecne, kresťanskej cirkvi, žiadny otvorený vonkajší odmietavý postoj a obranu tej slobody. Vo štvrtok som sa vracal z takejto podobnej prednášky v Trnave, kde je zbor, kde boli veľmi aktívni celý čas a dohodli sa tak, že to tam budú mať a nebudú sa báť toho, že príde nejaká kontrola. A ten kazateľ, ktorý to tam viedol, mi povedal vec, ktorá to perfektne vyjadruje. Cirkev sa zo strachu, aby ju nezavreli za to, že bude otvorená, keď je to zakázané,
sa zatvorila sama. Takže máme dosť veľa problémov a toto je jedna z vecí, ktorá podľa mňa musí byť nejako vysporiadaná a preto vôbec nejde o to, čo si vy myslíte o mojich pocitoch nejakej skrivorlivosti alebo trpkosti. Zachytávam v tej prvej otázke taký postoj, že už to neriešme, už je to za nami, už to zatvorme. Áno, ja som veľmi poškodený, má to následky. Pre mňa je veľmi zle na tom to, že moja misia, ktorá bola založená na dôvere ľudí, bola zásadne poškodená, neoprávnene, so zlým úmyslom. A teraz v časoch, keď už všetci hovoria to, čo som ja hovoril pred 3 rokmi, ešte aj o tých politikoch u nás hovoria to isté, a ešte aj viac si dovolia, tak prosto nikto nepovie, že tu bol niekto, kto, počkajte, nebolo by dobre sa vysporiadať s týmto, a nebol som jediný, kto bol nejako poškodený, samozrejme. Ale mne je oveľa ťažšie ešte z toho, že dennodenne prichádzajú správy o následkoch toho, čo sa dialo, tiež sa s tým nikto niekde vysporiadať. Koľko detí bolo doma znásilnených, zbitých, poškodených, pretože bol lockdown a nemohli ísť do školy. Koľko detí sa stalo závislých na internete, na počítačoch, na alkoholoch, na drogách, pretože boli doma zavretí. Koľko detí otehotnelo, pretože boli doma a robili veci, ktoré nemali robiť. A to sú zase len deti. Koľko detí bolo poškodených vo vzdelaní, v sociálnych väzbách, v schopnosti zvládať stres, v štruktúre žitia a bytia. Na 4,5-ročný chalan, ten prosto 2 roky nemohol ísť do detských chútikov nikam. Už druhý rok ja vidím, ako sa snaží dobiehať nejakú socializáciu s deťmi. A ja neviem, či sa to podarí. A to sú len na Slovensku, v malej krajine, ktorú na globuse ani nevidno, máme 400 000 žiakov, teda základná a stredná škola. A ďalších 200 000, 300 000 malých detí do 6 rokov a ďalších vysokoškolákov. A spústu ďalších vecí. Pacientov, ktorí ochoreli na rakovinu počas covidu a nebola dostupná diagnostika, liečba. Neviete o tom, že máme teraz o 15-20% nadúmrtnosť v mnohých krajinách na svete? To sa mám fakt tváriť, že už máme za tým a mňa to všetko trápi. Ja nie som s týmto v pohode. A nemyslím si, že to je hrdinské alebo statočné si povedať, už to neriešme. Keď si povieme, že holokaust, už to neriešme, to už je minulosť, to je toxické na to spomínať. Nie. Je veľmi dôležité si to pripomínať, čo sa stalo a ako sa to stalo. A prečo sa to stalo? Lebo to znamená, že sa tomu dokážeme do budúcna nejako vyhnúť. Po každej leteckej katastrofe sa udeje toľko analýz, že vo výsledku vznikne taká hrubá bichla, aby sa to, čo sa stalo, už nestalo. A všetci si to musia naštudovať. A preto je letecká doprava bezpečná. A my to tu necháme len tak? Lebo už my o tom nechceme hovoriť. Tak, ako sme vtedy dobrovoľne niečo prijali, teraz už o tom nechceme hovoriť. V spoločnosti zase nie je dopyt po tom, aby sa to nejako vysporiadalo. Mě by zajímalo, jak jste říkal o tom, že jezení 3x denně tak jakoby pomáhá na ty trávící potíže a tak podobně. Tak jestli to má pozitivní vliv i třeba na reflux nebo na propustnost tenkého střeva? Jednoznačně. Propustnost tenkého střeva jednoznačně a veľa ľudí si s tým může vyriešiť aj reflux. Protože reflux je velmi často niekde v kaskade tých problémov, ktoré vzniknú. U niekoho to vznikne ako syndrom dráždivého dysfunkčného čreva, syndrom dráždivého tráčniku. K tomu je tá protiprtkavá kuchárska kniha, kde kompletný austrálsky koncept tých FODMAPových sacharidov, ako to vyriešiť. A niekomu to začne v hrubom čreve a skončí to refluxom. Niekomu to začne v žalúdku nejakou ťažobou, z toho je reflux a nakoniec sú z toho žlčníkové kamene a ešte aj pokazené hrubé črevo. Čiže ono to, tie dutiny tráviaceho traktu sú len funkčne, ale tie procesy medzi nimi prebiehajú veľmi intenzívne. A žlčník sa môže infikovať z tenkého čreva, lebo do žlčníka tie baktérie prerastú cez ten žlčník. Takže áno, má to veľký význam aj pre riešenie refluxu, aj zdravia v tenkom čreve. Jedine 3x za deň. Ďakujem. Ďakujem.
No to je zemi třikrát. Jsem chcel položit otázku ohledně kozy a mléka, lebo je aj v Biblii napísané 27:27 jako prísloví, že ostatok mléka od kôz bude na tvoj pochlom, na potom tvojho domu a bude životom tvoje dievka, čiže aj ako kozy zdraví. Lebo to boli zvieratá, ktoré pre nich boli, ktoré pre nich boli tými domácimi hospodárskymi zvieratami. Áno, ale zase aj Masajka jedna povedala, že keď deti vyrastajú na kráľovskom mlieku, to je super, ale keď vyrastajú na kozom mlieku, to je zdravé. Ja si myslím, že deti sú zdravé, keď vyrastajú na materskom mlieku. A všetky živočíšne mlieka, to sú kultúrny koncept, či v oblasti Stredozemného mora, alebo v Arábii, kde majú ťavie mlieko, alebo u nás, kde máme kráľovské mlieko, alebo kozie mlieko, trošku to súperí. A myslíme si práve preto, že toho kozieho je menej a práve preto, že je to drahšie, tým pádom, že to môže byť lepšie, neviem. A práve preto, že výroba kravského mlieka je veľkovýroba zvyčajne, teda masová naozaj, ktorá je priemyselne riadená aj z hľadiska krmiva, aj z hľadiska procesov, aj spracovania a kozie mlieko väčšinou sú menšie farmy, že to môže byť dôvod, že kozie mlieko je zdravšie, ja si to nemyslím. A najmä si nemyslím, že človek je odkázaný na konzumáciu živočíšneho mlieka v dospelosti nejakého iného druhu. Ja nedokážem jesť pizzu bez mozzarelli. Nedokážem jesť cestoviny bez parmezánu. Ale netvrdím, že to je nevyhnutné pre život, že to je potrebné, že to je zdravé a tak ďalej. Ale keby si bola vlastne koza, aj sa hovorilo, že kráva chudobnica, že vlastne tých kôz bolo viac, aj tí ľudia boli zdravší. Aj chovateľia mláčiek a psov vlastne. Ja to vidím takto a myslím si, že človek konzumuje mlieko iného živočíšneho druhu v dospelosti nie kvôli zdraviu a nie kvôli tomu, že by to bolo nevyhnutné, prospešné a liečivé. Konzumuje to preto, lebo je to kultúrny koncept, ktorý sme prijali a potom si ho dokážeme racionalizovať všelijakým spôsobom. Ale v skutočnosti je to čudné, pretože predstavte si, že prídete ku nám na návštevu, spýtam sa, či si dáte kávu a poviete áno a dáte si aj mliečko, áno, dáte si mlieko, vypijete kávu, porozprávame sa, keď odchádzate, obúvate sa v chodbe, ja sa spýtam, či vám chutila káva, bola výborná, tak to som rád, že vám chutilo mlieko mojej priateľky. Ja som si istý, nie som si istý, či prídete ešte niekedy na návštevu, ale som si istý, že si nebudete prosiť mlieko do kávy. Čo je veľmi zvláštne, pretože ľudské mlieko je pre nás najprirodzenejšie, najnormálnejšie a všetci sme ho mali piť. A je nám tak hnusná predstava, že by sme pili mlieko od nejakej inej ženy, ale mlieko od nejakej kravy, alebo kozy. Lebo zase berme to ako kultúrny kontext toho. Dobre, jedzte kozie mlieko, kozie produkty, celkom rád mám kozí sír, ja to neviem. Z kozieho kefíru, ktorý mal byť najzdravší, som dostal výrážku. Strašnú, musel som si dať zírtek. Ako? Že ľudí nemôžu žiť bez síra, pretože kafe je nenávykový. Neviem, či je návykový, proste tie síry a to vedie to, veď si, ako nehovorme, jedlo plní aj funkciu pôžitku, no tak. A to vám zase poviem, že to radšej si dám tú mozzarellu z kravského mlieka, ako si mám dať vegánsky sír, ktorý je urobený z kokosového tuku, ktorý naozaj so zdravím nemá nič spoločné. Áno. Určite áno. Zbytková strava znamená strava, v ktorej je veľa vlákniny. Alebo primerané množstvo vlákniny. Je to veľmi vhodné a v tej knihe Zachraňte své střevo je kapitola na konci knihy, ktorá práve rieši stravu po stómi a teda určite odporúčam dostatočné množstvo vlákniny aj probiotika, pretože nejde o to, aby ste mali čo najmenej stolice, ide o to, aby ten črevný obsah bol čo najzdravší. A to sa bez vlákniny nedá dosiahnuť, aj keď má človek stómiu, keď má vývod. Dobre? Takže nedajte sa presviečať, že keď máte divertikulitídu alebo máte stómiu, tak máte jesť bez zvyškovú stravu. To sú odporúčania, ktoré sú 50 a 70 rokov staré.
ďalšie otázky nie sú nevyhnutné. Nemáte pocit, že musíte. Ja som povedal, že medzi 8 a 9 už budem doma. A nebudem sa cítiť urazený ani nepoužitý, ale ak teda ešte nejaké otázky, tak sa dohodneme, že 3 otázky. Posledný. Ja tu je plno otázok ešte. Dobre, nech sa páči. Komuchu nemusíte piť. Komuchu nemusíte piť vôbec. A ja nie som veľmi zástanca toho, čo sa vyprodukuje doma, lebo neviete, čo všetko tam bude. Najmä ak riešite naozaj nejaké tráviace ťažkosti. No. Dávam prednosť štandardizovaným probiotikám vo výživových doplnkoch alebo kváseným mliečným produktom prirodzene s kvásením na kože, nejako technologicky kontrolovaným. A ešte teda, a kávu radšej s mliekom nebo bez? Ja pijem kávu bez mlieka. Hej. A osladiť môžeme trošku. A sladím, dokonca poznal som človeka, bol to náš veľmi milý pán prednosta na fyziologickom ústave na lekárskej fakulte, ktorý keď som mu tak nosieval od oca, môj otec je včelár a na Vianoce som mu donesol med, a on sa potešil, že zase si budem mať čo dávať do kávy. Poznám teda človeka, ktorý si kávu sladil medom a tvrdil, že na to nedá dopustiť, že je to veľa lepšie. Dobre, pre ľudí, ktorí majú tráviace ťažkosti, nafukuje ich napríklad, môže byť med veľmi problémová potravina, pretože je tam viac fruktózy ako glukózy a to mnohým ľuďom spôsobuje nafukovanie, krče, bolesti a viac ako povedzme lyžičku medu nestolerujú. Kto by čakal, že med môže byť problémom, príčinou tráviacich ťažkostí? Príčinou migrén môže byť cesnak alebo červená paprika. Príčinou veľkých tráviacich ťažkostí môžu byť jablka. A to sú tie FODMAPové problémy a to je ten FODMAP koncept z Austrálie a kniha protiprtkáva, kuchárska kniha. To treba identifikovať a vytestovať a je to, dá sa. Posledná, tretia otázka teda. Jak se díváte na cholesterol a braní léku, když je to třeba hodnota 5? Keď je to hodnota 5? No pri hodnote 5 by sa nemali predpisovať lieky, lebo to je horná hranica normy. Cholesterol sa dá do veľkej miery riešiť úpravou stravy a životosprávy, ak sú tie hodnoty veľmi vysoké. Možno sa to nepodarí znížiť na normu, ale ak sa to podarí aj znížiť aspoň o niečo a lieky sú nevyhnutné, tak tie dávky liekov budú potom menšie, než by boli v prípade, že neurobíte s tým vôbec nič. Takže odporúčam vždy najskôr urobiť úpravu v strave a v životospráve a podľa tej situácie potom riešiť, či sú lieky potrebné a v akej dávke. Tak to bolo rýchle, tak ešte posledná. Som sa chtela zeptat, jestli je nejaká možnosť omeziť nebo Alportův syndrom. No to neviem, čo je. A to som veľmi rád, že to môžem povedať, lebo mne sú podozriví ľudia, ktorí všetko vedia a na všetko. Jako, že je to oči, jícen a ledviny sú ako poškozené. Aha, vážne o tom, neviem, musel by som si to pozrieť. Či ide o nejaké autoimunitné poškodenie? Zrejme, je to ako nejaký poškodený chromozóm X5. Uh-huh. Ale ide o autoimunitné poškodenie, alebo je to poškodenie kolagénu? Alebo kolagénu. Kolagénu. Aha, no, tak už sme pri tom, že kolagén je veľmi dôležitý. A genetická porucha tvorby niektorej zložky kolagénu môže mať za následok takéto rôzne akoby difúzne poškodenie, ktoré asi to dlho trvalo, kým prišli na to, že tieto veci nejako súvisia však. Ano. Lebo kto by čakal, že oči, obličky a pažerák, že môže nejako súvisia. No. Nie, nevyriešite to jedením kolagénu, neviem vám naozaj poradiť niečo. Mám video o tom, ako podporiť tvorbu vlastného kolagénu, ale či to bude riešenie, alebo či to bude stačiť, to naozaj neviem. Ďakujem. To už bola tretia posledná otázka. Jaký máte názor na to, že mě řekla, že teda je to hodně a je to třeba to teda... A LDL ste mali do 7 a HDL ste mali tých 3 niečo. Ne, ten v tom čertí od 7,
tím, že ten dobrý byl 3,2 a zbytek kilo do 10. Keď si vidíte celkový cholesterol hodnotou HDL, to je ten dobrý, a bude to číslo menej ako 4, čo vo vašom prípade bolo jednoznačne, tak to je situácia, ktorá nie je jednoznačne na prvý pohľad indikovaná na liečbu liekmi. Je potrebné alebo užitočné urobiť vyšetrenie ešte frakcií toho HDL cholesterolu, lebo aj HDL cholesterol môže mať 3 alebo 4 formy a jedna môže byť škodlivá. Takže je dobré potom ešte oddiferencovať, z čoho sa ten HDL cholesterol skladá. A môže to byť tým, že vysokou pulzimací len nenehosobí? Nie, týmto to nepredpokladám. Dobre, sú všetky otázky? Tu sú ešte nejaké otázky písomné? Mohu sa zeptat zvýšené pH? Môžeme sa dohodnúť, ak by teda bola vôľa a ochota niekedy v roku 24, povedzme, niekedy na podzim alebo tak, že prídem sa povedať tieto otázky. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a ochotu. Želám vám Božie požehnanie spoločne a spoločne nám želám odvahu hovoriť vždy pravdu a vedieť, že neexistuje človek, ktorému môžeme dovoliť alebo máme dovoliť mať nad nami takú moc, aby zmenil náš život k horšiemu. Thank you.